Drahí milovníci historického zločinu, teším sa, že sa môžeme opäť takto stretnúť a vydať sa na ďalší výlet do ťažkých čias 19. storočia. Ďakujem za vašu priazeň a podporu, ktoré mi pomáhali pri úspešnom ukončení môjho vysokoškolského štúdia. Zatiaľ neviem, čo prinesie budúcnosť, ale momentálne platí, že sa budem snažiť vydať novú epizódu každý týždeň. V tomto príbehu opustíme Anglicko a zamierime do Škótska, kde sa príbeh začína 27. mája 1850. V najväčšom škótskom meste Glasgow sa narodil Thomas Neil Cream. Thomasovými rodičmi boli William Cream a Mary, rodená Elder. Životopisec William Timothy Shore ľutuje, že citujem: ako to pri písaní života svätca alebo hriešníka býva príliš často, záznamy o Creamovom detstve sú veľmi skromné. Nedajú sa získať žiadne informácie o prostredí, v ktorom sa učil vnímať život, ani o okolnostiach, ktoré formovali jeho prvé kroky. V roku 1854 sa manželia Creamovci presťahovali do rozvíjajúceho sa pohraničného mesta Wolf's Cove v kanadskom Quebecu, kde si otec našiel prácu a rýchlo sa vypracoval na riaditeľa jednej z najlepších lodiarenských a drevárskych firiem v provincii, Gilmore and Company. Treba uviesť, že Thomas bol najstarším z 8 detí. Po rokoch sa mužskí potomkovia rodiny vydali po stopách otca a pridali sa k nemu, keď založil nezávislý veľkoobchod s drevom, ktorý našťastie výborne prosperoval. Súčasťou podnikania sa stali všetci okrem Thomasa. Ten nikdy neprejavil veľký záujem o podnikanie, radšej trávil hodiny nad svojimi učebnicami a rôznymi úvahami. Povrávalo sa, že z neho bol výborný učiteľ nedeľnej školy. V septembri 1872 najstarší syn opustil dreváreň Cream, aby začal študovať na uznávanej McGillovej univerzite so zámerom stať sa lekárom. Keď Thomas promoval na kvebeckej McGillovej univerzite, témou dekanovej prednášky v tom roku boli nesprávne praktiky v lekárskej profesii. Thomas bol výborným žiakom. Počas jeho študentských čias sa nezdalo, že by sa jeho správanie vymykalo normálu. Nosil moderné oblečenie a správal sa zdvorilo. Jediným znakom naznačujúcim budúce Thomasové skutky bol jeho nadmerný záujem o chloroform a iné lieky, ktoré znecitlivovali pacientov. Tento jeho záujem si však všimli iba jeho spolužiaci. Profesor chémie Louis Craig neskôr zaspomínal, že Creamová povrchná osobnosť bola rýchla a extravagantná. Mal záľubu v peniazoch a predstavoval bohatého mladého muža s úspešným životom. Viacerí jeho známi sa však domnievali, že to bol sám Cream, kto po skončení štúdia podpálil svoj príbytok na Mansfieldovej ulici 106 v Montreale a zapálil ho len natoľko, aby mohol získať $350 poistky za ohorené oblečenie a niekoľko osobných vecí, ktorých sa aj tak plánoval zbaviť. Ak bol Cream podpaľačom, bol to len priestupok v porovnaní s jeho budúcimi zločinmi. Po slávnostnej promócii v apríli 1876 vyplával na povrch Thomasov románik so zámožnou mladou ženou menom Flora, ktorý rozhneval všetkých členov jej rodiny. Rodina Brooksových z Waitfordu v Quebecu bola bohatá a vlastnila hotel, v ktorom sa ich dospievajúca dcéra niekoľkokrát s Thomasom stretla. V posledných mesiacoch ju viackrát navštívil,
a po jeho poslednom pobyte v hoteli dievča náhle ochorelo. Mestský lekár, doktor Felen, ju vyšetril a zistil, že nedávno podstúpila potrat, ktorý vykonal, ako Flora priznala, študent medicíny Thomas Neil Cream. Toho sa zmocnila nepredstaviteľná panika, keď sa dozvedel, že je jeho milá v očakávaní, pretože nemal v úmysle stať sa zodpovedným otcom rodiny. Rodina Brooksových sa však nemienila vzdať a Creama odviedla do kostola doslova pod hrozbou použitia zbrane, kde ho prinútili vziať si Floru za manželku. Medové týždne sa však skončili príliš skoro. Jednej noci Cream náhle odišiel do Anglicka, aby v Londýne pokračoval v štúdiu medicíny. Na druhý deň ráno Flora našla na vankúši vedľa seba list, v ktorom Thomas vysvetľoval dôvody svojho úteku a prisľúbil, že s ňou bude v kontakte. Bol príliš zanepráznený tým, že sa ponáhľal do Londýna v Anglicku, aby pokračoval v štúdiu v zahraničí. A Londýn, ako sa dopočul, by mu ponúkol možnosti, o akých sa v zapadákovej Waterfordu v Kanade ani nesnívalo. Do Kanady sa vrátil na dosť dlho na to, aby jeho žena zomrela na záhadnú chorobu, z ktorej ho neskôr obvinili. Niektoré zdroje však uvádzajú, že sa Flora nakazila bronchitídou a zomrela zrejme na suchotiny. Jej lekár si však nemohol pomôcť a uvažoval, či jej smrť skutočne nesúvisela s nejakým liekom, ktorý jej údajne poslal Cream. Ten medzitým odišiel do Edinburgu vykonávať lekársku prax, ale hneď v auguste 1879 sa v uličke našla mŕtva žena, s ktorou mal údajne pomer, bola tehotná a otrávená chloroformom. A tak Cream utiekol do Spojených štátov. Podľa histórie medicíny je chloroform známy už približne 175 rokov. Americký lekár Samuel Guthrie objavil túto chemickú zlúčeninu náhodou v júli 1831, keď zmiešal dezinfekčný prostriedok z whisky. Hoci nezávisle od neho, a len o niekoľko mesiacov neskôr chloroform spoznal francúzsky chemik Eugène Sauberin, ako aj Justus von Liebig v Nemecku. Mary Jean-Pierre Florence zaznamenal anestetické vlastnosti chloroformu v roku 1847. V tom istom roku sa táto chemikália prvýkrát použila na celkovú anestézu počas pôrodu. Používanie chloroformu v chirurgii sa v Európe rýchlo rozšírilo a ako anestetikum začal nahrádzať éter. Chirurgovia sa však rýchlo vrátili k používaniu éteru, keď sa zistilo, že chloroform je veľmi toxický. V populárnej kultúre, najmä v knihách a filmoch, je všade prítomný obraz vreckovky nasiaknutej chloroformom, ktorá sa pridrží na ústach obete a vedie k jej bezvedomiu. V skutočnosti by bolo potrebných viac ako len niekoľko kvapiek, aby niekto upadol do bezvedomia alebo aby došlo k smrti. V druhej polovici 19. storočia si Británia nárokovala na jedny z najlepších lekárskych škôl na svete a od lekárov, ktorých vychovávala, očakávala genialitu aj etiku. Napokon obe vlastnosti im chýbali. Londýn, Glasgow, Manchester a ďalšie veľké mestá v Spojenom kráľovstve už dávno prekračovali svoje hranice príliš rýchlo na to, aby s nimi krajina dokázala držať krok. Populácia prekvitala a k tomu sa pridávali nemajetní prisťahovalci z celej Európy, ktorí putovali na ostrov a hľadali únik pred zúfalými podmienkami, aby v rozbúrených britských slumoch nenašli nič lepšie, ak nie horšie. Slum je časť mesta alebo veľkomesta, ktorá je obvykle obývaná veľmi chudobnými a sociálne veľmi slabými vrstvami obyvateľstva.
Slumy môžeme nájsť najmä vo väčších mestách sveta, väčšinou na ich okraji. Napríklad podmienky v londýnskej štvrti East Side boli žalostné, priam odporné. Choroby sa šírili rýchlým tempom prostredníctvom milostného styku a iných spôsobov. Liahli sa vo vlhkých, zhnitých doskách starožitných domčekov a prenášali sa na krídlach škodcov, ktorí zamorili oblečenie, ktoré sa nikdy nepralo. A takto prúdili medzi hnijúcimi masami v otvorenej kanalizácii. Samotný vzduch roznášal staré nákazy a nevetrané byty inkubovali nové. V tmavších častiach Londýna, ako napríklad v Spitalfielde alebo Bluegate Fields, polícia hlásila prípady, a neboli zriedkavé, keď zosnulí ostávali nepochovaní ležať na lôžkach v lacných domoch, ležali uprostred tucta ďalších ľudí, žijúcich v miestnosti, určenej maximálne pre 5 osôb. Alebo batoľatá vyberali zvyšky kostí z košov vedľa obrubníka, neďaleko ktorého ležala zdochlina koňa, rozožratá muchami. V polovici storočia si národ uvedomil, že kým priemyselný vek sa snažil zlepšiť životné podmienky, prehrával boj s krajnou chudobou. Sociálny parlament kričal: "Zničte slumy." Medzitým však bolo potrebné zastaviť prílev smrtiacich bacilov. To znamenalo ostrejší dohľad lekárov. Okresné vysoké školy už roky vypúšťali do boja proti prílevu chorôb lekárov, ktorí boli len napoli vyškolení, alebo len napoli ochotní. Podľa Williama Josepha Rydera, autora knihy Život vo viktoriánskom Anglicku, na začiatku storočia existovali v Anglicku len tri inštitúcie. Kráľovská lekárska akadémia, Kráľovská chirurgická akadémia a Spolok lekárnikov, ktoré mohli tvrdiť, že majú niečo ako systematické lekárske vzdelanie potvrdené skúškami. Ale zákon o lekárstve z roku 1858 pozdvihol celé postavenie lekárskeho povolania tým, že trval na náležitej kvalifikácii. Po celej Veľkej Británii začali vznikať školy zamerané na rozvoj vedy a medicíny. Nemocnice začali zvažovať liečebné potreby miest, ako je Londýn, a prihliadali na tieto potreby, aby mohli formovať učebné osnovy pre svoje prednášky a skúšky. Bez ohľadu na to sa od cudzinca Kríma veľa očakávalo, keď sa v októbri 1876 zaregistroval v nemocnici svätého Tomáša v Lambete, v južnom Londýne. Predtým, ako sa mohol uplatniť ako chirurg, potreboval ďalšie vzdelávanie a prax, ale skúsenosti ponúkané v nemocnici svätého Tomáša boli preňho výborným začiatkom. Prešli ňou ľudia ako Thomas Lister, priekopník antiseptiky, a Florence Nightingale, ktorá tam založila školu pre ženské sestry. Po 6 mesiacoch navštevovania lekárskych ordinácií však neprešiel prijímacími skúškami na Kráľovskú chirurgickú akadémiu. Vrátil sa do nemocnice svätého Tomáša, aby si rozšíril vzdelanie a doplnil ho praktickou praxou na pôrodnici. A nakoniec sa Krím prihlásil na Kráľovskú akadémiu lekárov a chirurgov v škótskom Edinburgu. Tentokrát ho prijali a získal licenciu v odbore pôrodná asistencia. Jedným z dôvodov, prečo sa Krím možno v Londýne pomaly rozbiehal v profesionálnej kariére, bola jeho záľuba v bohatých mladých ženách. Ako muž nadpriemerného vzhľadu a sľubnej profesie, nemal Krím veľké problémy so zoznamovaním sa so ženským pohlavím. Predstieral, že je starý mládenec, a tak trávil veľa času dvorením niekoľkým dámam z prostredia Westminsteru, vo West Ende s elegantnými mešťanskými domami, trblietavými bielými kočiarmi a mnohými šilingmi, ktoré sa úročili v Bank of England. Namiesto toho, aby sa ponoril nosom do stránok svojich klinických učebníc, ovoniaval parfémy temperamentne sa šíriace na mäkkých, teplých hrdlách svojich obľúbených, dobre vychovaných dám.
Viktoriánsky Londýn bol rajom. Ponúkal na tanieroch pôvabov rozkoš v mnohých podobách a formách. Spisovateľka Jane Austen o Londýne žartovne napísala, že sa mu vyhýba zo strachu pred pokušením a jej hodnotenie bolo oprávnené. Krím, ktorý vyrastol v tieni borovíc a drevárskych fabrík západnej Kanady a vyštudoval v úzkých sálach starého McGillu, musel Londýn považovať za dekadenciu samú o sebe. Nepochybne žasol nad neustálým zabávaním sa v mnohých hudobných sálach a divadlách. Pravdepodobne sa aspoň zbežne zoznámil s mnohými divadelníkmi, ktorí bývali nedaleko jeho bydliska na druhom brehu Temže v časti Lambeth, ktorú jeho životopisec Timon Shore nazýva trochu špinavou a veľmi depresívnou. Keď nesprevádzal niektorú zo svojich dám po Hyde Parku alebo Grosvenor Square, podľahol prízemnejším atrakciám, ktoré sa nachádzali v sálach Frivolity, popíjal pivo Bass Pale Ale a pospevoval si tie najznámejšie neslušné pesničky, aké kedy počul. Ale musel byť šokovaný aj ľahostajnosťou, s akou si gentleman v klobúku a hodvábnom plášti mohol na noc nájsť ľahkú ženu. A to za tak málo drobných. Po zotmení sa húfne potlkali po hradbách Waterloo Bridge a predávali sa okolo idúcim na ceste do centra Londýna a z neho. Súdiac podľa toho, čo sa z neho neskôr stalo a podľa hrozných zločinov, ktoré neskôr spáchal na prostitútkach, sa môžeme len čudovať jeho prvotným reakciám na londýnske predajné ženy. Pre poriadok dôkazy poukazujú len na jeho vzťahy s dámami z jemnejšej vrstvy, ktoré hovorili ako dámy, správali sa ako dámy a obliekali sa ako dámy. A tak nepredstavovali žiadnu hrozbu pre idylickú cnosť ženskosti, ako si ju želala poctivá spoločnosť. Krímové priateľky verili, že je slobodný. Pred odchodom do Edinburgu už nemusel klamať. Bol opäť slobodný, pretože jeho manželka Flora zomrela v Kanade v auguste 1877. Na jej úmrtnom liste, ako sme už spomínali, stálo, že dôvodom jej skonu boli suchotiny. Niektoré zdroje sú dodnes presvedčené, že za smrťou Krímovej manželky stál on sám. Spisovateľ Angus McLaren vo svojej knihe Prescription for Murder cituje zápisnicu inšpektora Jarvisa zo Scotland Yardu, ktorý mal neskôr vyšetrovať Kríma. Po návšteve Florinho ošetrujúceho lekára, doktora Phelana v kanadskom Waterloo, Jarvis napísal: Po svadbe, keď pani Cream ochorela, sotva bol schopný pochopiť príznaky jej choroby a spýtal sa jej, či niečo užíva. A ona povedala, že užíva nejaké lieky, ktoré jej poslal manžel. Phelan jej povedal, aby už neužívala nič iné okrem toho, čo jej sám predpísal, a ona sľúbila, že to nebude robiť. A tak príznaky, ktorým nerozumel, postupne pominuli. Doktor Phelan tvrdí, že nikdy nevidel žiadny liek, ktorý Cream posílal svojej žene, ale silne ho podozrieva z nekalých praktík. Na tomto mieste treba podotknúť, že dostupnosť väčšiny jedov pre verejnosť v 19. storočí bola najmä v anglicky hovoriacom svete veľmi dobrá a väčšina jedovatých látok bola voľne predajná. Vydanie populárneho britského časopisu Punch z roku 1850 kritizovalo túto jednoduchosť nákupu prostredníctvom karikatúry, na ktorej bolo zobrazené malé dieťa, ktoré nakupuje pre svoju matku a žiada lekárnika o fľašu laudana a pol druha libry arzénu. Je desivé, že táto paródia nebola ďaleko od pravdy. Zatiaľ, čo niektoré formy jedu, ako napríklad strychnín, jeden z najsmrteľnejších, mohli vyvolať otázky zo strany predavača, lekár alebo študent medicíny priradený k lekárskej fakulte si mohol kúpiť akékoľvek liečivo bez vysvetlenia, pokiaľ bol predaj zaznamenaný v denníku. Bolo otázkou formy,
alebo skôr úcty, nevypytovať sa takejto osoby na jeho úmysel s jedovatými látkami. Zdá sa, ako by si v tom čase Krim vstúpil do svedomia a spomenul si na svoj životný cieľ – stať sa lekárom. V Edinburgu totiž rýchlo zabudol na tesné korzety dám vyššej spoločnosti a na jedy vo forme tabletiek a sústredil sa na svoje náročné štúdium, ktoré veľmi šikovne dokončil. Nie je známe, čo zmenilo jeho rozhodnutie pokračovať v lekárskej kariére v Spojenom kráľovstve. Smer, ktorý sa zdal byť uprostred jeho cesty. Ale koncom roka 1878 sa vrátil do Kanady a založil si prax lekára a chirurga v rušnom meste v provincii Ontario. V centre tohto drevárskeho a pivovarníckeho mesta si otvoril ordináciu na Dundas Street nad Bentonovým obchodom s oblečením a zdalo sa, že sa mu celkom darí, kým sa v máji 1879 nezaplietol do škandálu. V drevárni za obchodom našli mŕtvú pacientku Kate Gardner, ktorá páchla chloroformom. Pri vyšetrovaní sa ukázalo, že v čase smrti bola tehotná, ale keďže nebola vydatá, išla k novému lekárovi v meste na potrat. Krim priznal, že áno, pacientka ho kontaktovala kvôli liekom na potrat, ale on jej žiadosť odmietol. Keďže chloroform bol verejne predajný, Krim jej nezmyselne navrhol samovraždu. Vyšetrovateľ tomu neveril. Pri tele sa totiž nenašla žiadna fľaša s chloroformom a tvár mŕtvej bola silne poškriabaná, ako by ho niekto v žene podal násilím. Vyšetrovacia komisia rozhodla o vražde. Krim sa vyhol obvineniu, ale jeho povesť bola zničená. Príliš veľa otočených hlav a prázdna čakáreň signalizovali, že je čas ísť ďalej. V auguste 1879 Thomas Krim vystúpil z vlaku v Chicagu do novovybudovaného mesta. Chicago totiž v roku 1871 zachvátil veľký požiar. Táto nešťastná udalosť síce s našim príbehom nesúvisí, ale vzhľadom k tomu, že som o nej, priznám sa, nikdy nepočula, sa s vami podelím o stručné informácie. Veľký požiar v Chicagu vypukol 8. októbra 1871 v dome írskych prisťahovalcov menom Catherine a Patrick O'Leary. O príčinách vzniku tohto požiaru kolujú mnohé legendy, ako napríklad, že do Patricka, ktorý práve držal lampáš, kopla krava, následkom čoho lampáš spadol a oheň rýchlo zachvátil celý dom. Ďalšia legenda hovorí, že požiar založil úmyselne istý muž, ktorý bol v roku 1871 malým chlapcom a priznal sa k tomu až tesne pred smrťou. Oheň sa rýchlo šíril práve z dôvodu, že takmer celé mesto bolo postavené z dreva. Okrem toho bolo už dlhšie sucho a množstvo obyvateľov skladovalo pri svojich domoch slamu pre zvieratá na blížiacu sa zimu. Oheň zničil centrum mesta, vrátane najbohatších častí. Zničených bolo viac ako 8 kilometrov štvorcových mesta a 17 tisíc budov. O život prišlo asi 300 ľudí. Oheň sa podarilo uhasiť až o 2 dni neskôr, a to hlavne vďaka intenzívnym dažďom. Na mieste, kde začalo horieť, bol v roku 1961 vybudovaný pamätník v podobe bronzových plameňov. V roku 1871 vypukol požiar aj v štáte Wisconsin, ktorý si vyžiadal viac ako 2000 obetí a je označovaný za najhorší v amerických dejinách. Chicago sa však spamätalo z hrôz a vedenie mesta vydalo nariadenie, že väčšina nových stavieb musí byť postavená z ohňovzdorných materiálov, čo predstavovalo tehly a kamene, ktoré dokážu zabrániť podobným katastrofám. Preto v roku 1879 Thomas Krim uvidel už celkom nové Chicago, ktoré bolo teraz veľké a mohutné, zo železa a tehál.
Od piesočnatého brehu Michiganského jazera sa mesto rozprestieralo na míle na západ a s maximálnym sebavedomím nieslo svoje skúsenosti. Niekedy zlomyselné, inokedy kruté, ale niekedy jemné a víťazné, dokonca vášnivé a vždy nezlomné. Chicago bolo svedectvom dlhej životnosti taviaceho kotla kultúr, ktoré boli zjednotené, odhodlané zostať na mieste a nikdy sa už nepohnúť, aj keby tento raz prišli požiare priamo z pekla. Chicago však prekvitalo aj priemyselne. Union Stockyards, južne od centra mesta, mu zaručovali, že sa stane svetovým centrom spracovania mesa. Jeho geografická poloha v strede kontinentu a na okraji veľkých jazier mu zaručovala, že sa stane obchodným centrom pre tovar putujúci od Atlantiku k západnej hranici a späť. Lodná doprava a železničné vagóny sa tu stretávali, aby sa obnovili, opravili, vyložili a znovu naložili pred tým, ako sa presunú na západ alebo na východ, po kolejniciach alebo po vode, cez prérie alebo hory, do druhej polovice národa, ktorá by nemohla existovať bez toho, aby Chicago bolo tam, kde bolo, a bez toho, čím bolo. Ordinácia doktora Creama sa usídlila na hlavnej chicagskej tepne na adrese 434 West Madison, deň potom, ako zložil štátnu zdravotnícku skúšku. Jeho pobyt v meste mal byť krátky, ale nezabudnutelný a mal sa tragicky dotknúť členov štvrte Červených svetiel, nedaleko miesta, kde sa nachádzala jeho ordinácia. Podľa autora McLarena nebol ešte Cream v Chicagu tak dlho, kým ho polícia začala podozrievať ako potratára, ktorý vykonával toto povolanie po bežných ordinačných hodinách a v prísnom rozpore s mravnostnými zákonmi z 80. rokov 19. storočia. Nebol sám, pretože na tomto zakázanom konaní sa dali zarobiť veľké peniaze. Niektorí lekári, ktorí bývali v blízkosti centier mravnostnej kriminality, navštevovali pacientky, ktoré si želali potrat, v ich vlastnom bydlisku alebo v odľahlom útočisku, ktoré si samé vybrali. Alebo im ho nadiktovala sprostredkovateľka, tzv. Pôrodná asistentka, ktorá brala za svoje sprostredkovanie percentá z konečnej sumy. Mnohí z lekárov, vykonávajúcich tieto zákroky, boli žiaľ šarlatáni, ktorí pokazili svoju prácu a bezcitne nechali nešťastné ženy vykrvácať alebo sa nakaziť chorobou z nečistých nástrojov alebo podomácky vyrobených potratových prostriedkov. Cream nebol šarlatán, ale podľa toho, čo je o ňom známe, nemal výčitky svedomia, ak pacientka podľahla následkom nebezpečného zákroku. V tom čase sa Cream začal na ženy pozerať inak. Jeho narušený pohľad sa len prehlboval. Na jednej strane po nich túžil, zmyselne, sexuálne. Zdalo sa, že je ponorený do ich aury, no zároveň zmetený, vystrašený a nenávistný voči ním. McLaren poukazuje na jeden zdroj, ktorý sa označuje len ako ten, kto ho poznal, a ktorý o Creamovi napísal. Nosil so sebou pornografické fotografie, ale o takýchto ženách hovoril slovami, ktoré zďaleka neboli príjemné ani slušné. Iní, ktorí sa s Thomasom rozprávali, neskôr hovorili o jeho averzii voči ženám z nízkej kasty. Považoval ich len za dobytok, určený na porážku. Niektorí vyšetrovatelia pripisujú jeho mániu tomu, že v spoločnosti krásnej ženy možno nebol schopný výkonu bez použitia drog. Preto zastrašený a s pripomienkou svojej impotencie prejavoval odpor ku všetkému, čo ho malo, ale nedokázalo vzrušiť. Možno to bola pravda, pretože ten istý anonymný autor, ktorého sme citovali vyššie, dosvedčuje. Mal vo zvyku užívať tabletky, ktoré, ako hovoril, boli zložené zo strychnínu, morfia a kokainu.
a ktorých účinok, ako tvrdil, bol afrodiziakálny. Môžeme teda povedať, že Thomas s najväčšou pravdepodobnosťou využil svoje skúsenosti v Chicagu ako potratár na to, aby si vymienial svoje pocity o hodnote alebo nehodnote života žien mimo jeho vnímania morálky a moralistickej sféry existencie. Ako potratár vo štvrti West Madison zamestnával Cream rad svojráznych pôrodných asistentiek, ktorých povinnosťou bolo organizovať nelegálne operácie. Keď ho klientka kontaktovala, pôrodná asistentka si prenajala miestnosť v konkrétnom podnájme, kam sa všetky zúčastnené strany schádzali so zatiahnutými závesmi a s cieľom ukončiť tehotenstvo. Začiatkom roka 1880 sa Krim dostal do konfliktu so zákonom a len o vlások unikol trestu väzenia za nevydarený potrat. Potom, čo v jednom z nájomných bytov našli mŕtvú prostitútku Mary Ann Falker, istý právnik s politickými konexiami presvedčil 12-člennú porotu, že Krimová prítomnosť na mieste činu mala za cieľ zachrániť obeť potom, čo jej potrat pokazila nevyštudovaná pôrodná asistentka. Lekár bol uznaný za nevinného. Krimovi sa podarilo vyhnúť spravodlivosti aj potom, ako pacientke Ellen Stark dodal tabletky proti otehotneniu, ktoré sám navrhol. Tá zomrela, pretože boli zmiešané so strychnínom. Podozrievavá polícia sa snažila ako len mohla, ale nedokázala priamo spojiť nebezpečné lieky s podozrivým doktorom. Ten sa však napokon pomýlil. Pri vražde prekvapivo nie pacientky, ale muža. O tomto príbehu hovorí stručný životopis doktora Krima, ktorý napísali Steven Ryder a John Piper. Keď Krim nevraždil ženy a nerobil potraty, podujal sa predávať svoj osobný elixír na boj proti epilepsii a čoskoro si získal celkom slušný počet pacientov, ktorí na liečbu prisahali. Jeden z nich, železničný agent Daniel Scott, urobil chybu a poslal svoju ženu do Krimovej ordinácie pre pravidelnú dávku lieku. Julia Scott dostávala od dobrého lekára oveľa viac než len lieky a keď jej manžel napokon začal mať podozrenie, že ide o aféru, Krim sa rozhodol pridať do lieku trochu strychnínu. Pán Scott zomrel 14. júna 1881 a nebyť vrahovej veľkej hlúposti, vyviazol by z toho bez trestu. Aby Thomas predišiel podozreniu, napísal list koronerovi, v ktorom obvinil lekárnika, ktorý podľa neho pridal strychnín do jeho lieku. Keďže lekárnik mal výnimočnú povesť, okresný prokurátor bol opatrný. Telo bolo exhumované a ako potvrdil Cream, v žalúdku mŕtvého sa našli veľké dávky jedu. Ale obvinený bol Cream, nie lekárník. Keď sa dozvedel o zatykači, utiekol do Kanady. 27. júla dostali čitatelia denníka Chicago Tribune podrobný popis toho, ako Pat Garrett vypátral a zastrelil v Novom Mexiku Billyho Kidda. Uvádza Angus McLaren. Chytenie Krima v ten istý deň šerifom okresu Bonn v Belle Riviere v Ontáriu bolo oveľa prozaickejšou záležitosťou. Krim sa nebránil a po výsluchu vo Vincere bol vrátený do Illinois, aby sa postavil pred súd za vraždu. Pani Scott sa podarilo utajiť svoju aféru a svedčiť proti doktorovi, vďaka čomu si zachránila krk. A v novembri 1881 súd poslal Thomasa Neela Krima na doživotie do štátnej väznice v Juliet. O 10 rokov neskôr bol omilostený, hoci nie práve legálnymi prostriedkami. Spoza väzenských múrov vyšiel plný nenávisti k ženám. Železné dvere Illinoiskej štátnej väznice zastonali a vypluli do sveta,
ktorý pred takmer 10 rokmi opustil zavalitého muža. Vysoko nad hlavou, na vrchole sivých vápencových stien väznice, 40 mil juhozápadne od Chicaga, ho sledovali muži v modrých kabátoch s puškami Winchester. Thomas Neal Cream mal prázdne líca a ostro rezané črty, ktoré boli dedičstvom rokov ťažkej práce a pobytov v psychicky zdrvujúcom pekle samotky. Svoju väzenskú uniformu so zebrovanými pruhmi vymenil za nový oblek. Skromný darček, rovnako ako 10 dolárov vo vrecku od štátu Illinois. Svojich pár vecí mal napchatých v obliečke na vankúš. Zamestnanci väznice prestali v týždňoch pred prepustením strihať väzňovi vlasy. A muži si tak mohli nechať narásť fúzy alebo bradu, čo im pomohlo splynúť s okolím. Táto prax však na Creamovi, ktorý bol takmer úplne plešatý, nič nezmenila. Pruhy, ako poznamenal julietský dozorca Robert McCaughey, mu presvítajú cez občiansky odev. Cream bol vo väzení 9 rokov a 273 dní. Chester Arthur sa práve stal prezidentom namiesto zavraždeného Jamesa Garfielda. Cleveland medzitým vyhral a prehral prezidentské voľby a teraz Bielý dom obýval Benjamin Harrison. Ľudia, ktorí sa pozreli do okulára prototypu Edisonovho kinetoskopu, predstaveného niekoľko týždňov predtým, s úžasom videli pohyblivé obrazy. V Springfielde v Massachusetts sa bratia Charles a Frank Dureovci zaoberali prototypom, ktorý nazývali Motor Wagon, prvým americkým automobilom na benzínový pohon. Väzeň číslo 4374 prešiel 21. júla 1891 cez bránu Julietskej väznice na slobodu. Jeho predčasné prepustenie umožnili dve veci. Intervencia jeho brata Daniela, ktorý prosil illinoisských politikov o zhovievavosť a skorumpovanosť štátneho trestného systému, prostredníctvom ktorého bolo možné rozdávať a brať úplatky. Podľa Henryho Le Carona, zamestnanca Julietu, peniaze mohli dosiahnuť čokoľvek. Od získania luxusných vecí vo väzení až po kúpu udelenia milosti. Všetko, čo súviselo s väzenskou správou, bolo prehnité až do špíku kostí. Po prepustení sa Cream vydal do Kanady, aby sa poďakoval svojmu bratovi za služby v jeho prospech a aby si vyzdvihol značné dedičstvo vo výške 16 000 dolárov, ktoré mu zanechal po smrti jeho otec. Časť z týchto peňazí už prešlo do vreciek senátorovi Fullerovi a guvernérovi štátu Illinois Pfeifferovi, aby urýchlili doktorovo prepustenie na slobodu. Ale Cream mal ešte stále dosť peňazí na to, aby začal nový život v zahraničí. Rozhodol sa vrátiť do intrigánskej atmosféry Londýna. Keď sa Cream v lete 1891 objavil za múrmi Julietu, s jeho temnou vražednou minulosťou ho spájalo len veľmi málo. Bol to lekár z Kanady, ktorý vyrastal v Quebecu a píšil sa lekárskym titulom z Montrealskej McGillovej univerzity. Bol tiež novým typom vraha, ktorý si obete vyberal náhodne a zabíjal bez výčitiek svedomia. Chladnokrvný zločinec, ktorý vraždil, ako neskôr neveriacky vyhlásil denník Chicago Daily Tribune, jednoducho kvôli vražde. Herman Webster, známy ako H.H. Holmes, zabil najmenej 9 ľudí a stal sa jedným z prvých amerických sériových vrahov. Ale v čase, keď si Holmes v roku 1891 vyžiadal svoju prvú obeť a dlho predtým, ako neslávne známy Jack Rozparovač v roku 1888 terorizoval Londýn, bol Cream podozrivý zo zabitia až 6 ľudí, z ktorých väčšina bola úmyselne otrávená liekmi. V dobe, keď policajné vyšetrovanie bolo často povrchné
a forenzná veda bola v plienkach. Nemali detektívy nástroje a odborné znalosti na to, aby dokázali vypátrať takého hrozivého páchateľa. Len málo kto si vedel predstaviť, že takéto monštrá existujú. To však len čiastočne vysvetľuje, ako sa Krimovi podarilo újsť s vraždou na svedomí v dvoch krajinách, kým ho napokon zavreli v čoliete. Krimové referencie a profesionálne postavenie, nedôsledné vyšetrovanie, skorumpovaní policajti a justiční úradníci, neúspešné stíhanie a premárnené príležitosti mu umožnili zabíjať znova a znova. V Quebecu Daniela a jeho ženu zaskočilo, keď sa Cream objavil v ich dverách. Väzenský život sa mu vril do tváre a zničil jeho povahu. Po 40-ke vyzeral oveľa staršie. Jeho kedysi husté vlasy boli teraz pretkané šedinami a lysinami. Pleť nabrala sivastý oteň a vodnaté zažltnuté oči a nervózna chôdza naznačovali známky užívania návykových látok. Kedysi moderne zastrihnuté fúzy mu zarastli. Jeho kedysi pevná postava sa pomaly scvrkávala. Sťažoval sa na pulzujúce bolesti hlavy. Keď rozprával, drmolil a Danielovu ženu tým iritoval. Najviac zo všetkého však neznášala jeho neustále hanlivé poznámky o ženách. Nemohla sa dočkať, kedy odíde. V polovici septembra 1891 opustil kanadské pobrežie na lodi SS Teutonic a 1. októbra dorazil do Liverpoolu. Michael Jenner v knihe London Heritage opisuje mesto ako prevažne gotický obraz, ktorý po sebe zanechal obrovské architektonické dedičstvo, ktoré sa presne zhodovalo s nástupom kráľovnej Viktórie v roku 1837 a stalo sa charakteristickým znakom prinajmenšom pre prvých 50 rokov jej vlády. Autor Roy Porter odkazuje vo svojej knihe venovanej Londýnu na opis mesta, ktorý napísal novinár Henry Mayhew potom, ako si ho pozrel z balkóna. Mayhew napísal: "Bol to nádherný pohľad na tú obrovskú tehlovú masu kostolov a nemocníc, bank a väzníc, palácov a robotníckych domov, prístavov a útulkov pre chudobných, parkov a námestí, dvorov a uličiek, ktoré tvoria Londýn. Bol to akoby anielský pohľad na toto obrovské mesto, kde je možno viac cnosti a viac neprávosti, viac bohatstva a viac núdze, spojených do jedného hustého ohniska, než v ktorejkoľvek inej časti zeme. Londýn bol rozľahlou metropolou s viac ako 5 miliónmi obyvateľov, žiarivou baštou bohatstva a moci, postavenou na základoch chudoby, zločinu a zúfalstva. Kostolné veže a obrovská kupola katedrály svätého Pavla sa týčili k nebu, z modra bridlicových striech a komínov chrliacich čierny uholný dým. Chaos kočov, nákladných vozov a omnibusov ťahaných koňmi upchával hlavné ulice. V noci sa chodníky premenili na more klobúkov so širokou striežkou a perím, keď muži a ženy prechádzali ako prízraky cez podsvetie mihotavého plynového svetla a zlovestnej hmly. Vreckári sa predierali davom a hľadali hodinky a peňaženky. Prostitútky si prezerali divákov v divadlách a v hudobných sálach West Endu a hľadali zákazníkov alebo sa prechádzali po strande, čím sa rušná ulica, nad ktorou lamentoval nejeden pozorovateľ, zmenila na jeden zo škandálov Londýna. Po príchode do Londýna sa Cream ubytoval v Andersonovom hoteli na Fleet Street, ale o niekoľko hodín neskôr sa presťahoval do bytu na prvom poschodí na ulici Lambert Palace Road 103 v južnom Londýne, v štvrti, kde býval počas svojho predchádzajúceho pobytu v meste, neďaleko nemocnice svätého Tomáša.
Lambeth bol trojuholníkový kúsok schátraných verejných domov, bytových domov a skromného priemyslu, ktorý na severe ohraničovala Temža, oproti nej Blackfriars a Lambethská cesta. S centrálnou časťou Londýna ho na druhej strane rieky spájal obrovský most Waterloo. Lambethské ulice páchli obchodmi a rybami, továrňami na džem, chmelnicami, teda páchli ako slum. Píše sa v knihe od Angusa McLarena. Charles Bott, zakladateľ armády spásy, ktorý túto oblasť študoval v 90. rokoch 19. storočia, opísal jej úzke uličky a vlhké dvory ako úkryt chudoby, špiny a hriechu. Chodníky boli upchaté húfmi špinavých a často chorých detí, nad ktorými postávali matky v špinavých šatách. Základom väčšiny jedál musel byť chlieb, maslo a čaj. Meso, ktoré sa v nedeľu predávalo na Lambeth Walk, nebolo už v pondelok hodné na predaj. Mlieko bolo riedené, alebo ak sa kupovalo v plechovkách, neobsahovalo vitamíny. Celková úmrtnosť v oblasti bola 27% z 1000 obyvateľov, v porovnaní s 19,5% v ostatných častiach metropoly. Dokonca aj mŕtvi rušili živých. Londýnske cintoríny boli také preplnené, že špeciálna železnica, linka Necropolis, prepravovala mŕtvoly z miestnej stanice na cintoríny južne od mesta. Lambeth, ako poznamenal londýnsky historik Peter Eckward, bol v každom zmysle smetiskom. Táto štvrť bola tiež považovaná za najodpornejšiu a najzverskejšiu z mestských štvrtí červených svetiel. Okolie stanice Waterloo, ktoré bolo magnetom pre pouličné prostitútky, sa stalo známym ako Waterloo, odvodené od anglického názvu pre ľahkú ženu. Murované podpery pre vyvýšené koľaje stanice ponúkali odľahlé miesta, kde sa mohli uzatvárať obchody, sled tmavých vlhkých oblúkov, ako sa sťažoval jeden z obyvateľov, podporoval tých najnepoctivejších z obyvateľstva. Nezamestnanosť bola vysoká. Jedinými inštitúciami v rámci jej hraníc, ktoré zamestnávali početný personál, boli Kráľovská nemocnica pre deti a Nemocnica svätého Tomáša. A títo pracovníci boli zväčša profesionáli, ktorí žili v iných častiach mesta. Lambeth však ponúkal množstvo zábavy, či už v podobe žien, alkoholu alebo spevu. Najobľúbenejšie boli hudobné sály Canterbury, Old Vic alebo Gatis, ktoré do svojich plynom osvetlených portálov za mostom Waterloo priťahovali zabávačov z celého Londýna. V Londýne Cream zistil, že bolesti hlavy, ktorými trpel od svojho uväznenia v Joliet, sa zhoršujú. Stal sa pravidelným návštevníkom Gatyho reštaurácie na Adelaide Gallery na Strande. Výzdoba reštaurácie bola elegantná. Klenuté stropy, vitráže, zdobené omietky, paleta modrej a zlatej. A bola obľúbená medzi divadelníkmi. Herci a dramatici z blízkych divadelných domov si nárokovali na mnohé z jej mramorových stolov. Jedného dňa, keď bola väčšina miest obsadená, sa Cream podelil o stôl s ďalším mužom. Predstavil sa ako Thomas Neal. Bol vzdelaný, vkusne oblečený a dobre informovaný a scestovaný, ako sa na mužov patrí, spomínal druhý návštevník večera. Mnohokrát sa spolu najedli, pričom Cream uprednostňoval chlieb a syr, zapíjané pivom alebo ginom, pred slepačími vajíčkami a inými pochúťkami z jedálneho lístka. Hovoril o tom, ako rád navštevoval mestské hudobné sály. Hovoril o peniazoch a zdalo sa, že je posadnutý jedmi. Najviac však hovoril o ženách. Jeho reči o nich mali ďaleko od znesiteľnosti a príjemnosti, musel priznať dotyčný spoločník po stolovaní. Cream nosil so sebou zbierku pornografických fotografií, ktoré s radosťou ukazoval svojmu novému priateľovi. Bol nepokojný a nervózny.
a nedokázal stať na mieste, ani keď popíjal v bare reštaurácie. Stále niečo žul. Žuvačku, tabak alebo koniec cigary. Stalo sa, že si dáva pozor na každého zákazníka a čašníka, ktorý sa priblíži k jeho stolu. Málo kedy sa usmieval a jeho smiech znel nútene a falošne, ako by bol zloduchom v melodráme. A ľudia si nemohli nevšimnúť, že jeho ľavé oko je mierne otočené dovnútra a dodáva mu šialený, zlovestný pohľad. Čím viac sa jeho spoločník pri stolovaní dozvedel o Krímovi, tým viac ho to trápilo. Bol mimoriadne zlomyselný a zdalo sa, že žije len pre uspokojenie svojich vášní, zaspomínal mladý muž. Jeho chute a zvyky boli na tej najzvrátenejšej úrovni, dodal. Netajil sa ani užívaním drog. Krím neustále užíval tabletky, 3 alebo 4 naraz, ktoré podľa jeho slov obsahovali kokain a morfín, ako aj strychnín, smrteľný jed, ktorý sa v nepatrných množstvách používa ako stimulant v liekoch. Pilulky mali podľa jeho slov zmierňovať bolesti hlavy. Zdalo sa, že s potešením dodáva, že sú aj afrodiziakom. Cream zistil, že zohnať drogy a jedy v Londýne je jednoduché. Napísal do lekárne na Parliament Street, hneď za rohom nového sídla Scotland Yardu, a predstavil sa ako lekár z Ameriky, ktorý prišiel do mesta na kurz do nemocnice Svätého Tomáša. Predavač John Kirby nenašiel meno Thomas Neal v registri lekárov s licenciou. Nemám vo zvyku predávať jedy osobám, ktorých mená nemôžem nájsť v registri, uviedol neskôr. Prístup k jedom bol obmedzený zákonom a ak Cream nemohol preukázať, že je lekár, bol povinný priviesť niekoho známeho, kto by sa zaňho zaručil. Kirby však urobil výnimku a vzal tohto nového zákazníka za slovo. Na jeseň niekoľkokrát vybavil Creamové objednávky na opium a strychnín. Keď Cream požiadal o prázdne želatínové kapsuly veľkosti, ktorá sa v Británii bežne nepoužíva, Kirby ich ochotne objednal. Lekári a lekárnici ich plnili liekmi príliš horkej chuti, aby sa dali užívať samostatne. Vždy mal mierne problémy so zrakom, čo sa nikdy neobťažoval napraviť, ale až po návrate do Londýna si všimol, že často vidí trochu rozmazanie. Dňa 9. októbra navštívil optiku Jamesa Atchisona na Fleet Street, kde Atchison diagnostikoval jeho problém ako extrémnu hypermiopiu a odporúčil mu okuliare na úpravu nerovnováhy očí a zlepšenie zraku. Hoci sa mu zaostrenie zlepšilo, bolesti hlavy neprestávali. Začal preto užívať morfín, ktorý mu prehlbil vrásky a prižmúril oči. Vydávajúca za lekára rezidenta zo Svätého Tomáša a podpisujúca Thomas Neal, Cream späť v Lambete prakticky obmedzil svoju činnosť a našiel si tam obete, ktorých zabitie ho priviedlo na popravisko. Teraz okuliarmi a hrubými sklami, s plešatou hlavou už nevyzeral ako mladý šarmantný muž, ktorým bol pred viac ako 10 rokmi. To bol vlastne jeho cieľ. Nadobudnúť vzľad rozvážneho profesora, ktorého by ženy počúvali a verili mu. Prvou nešťastnou osobou, ktorá sa stretla s najnovším mestským lekárom, bola pekná 19-ročná prostitútka Ellen Nellie Danworth. Ellen, dcéra robotníka, sa vydala do ulíc Lambetu po uzavretí Vauxhallskej továrne na fľaše, pretože bez práce sa potýkala s nedostatkom financií. V roku 1891 sa delila o izbu neďaleko Commercial Street s vojakom Ernestom Lionelom, ktorému jej zamestnanie zrejme nevadilo. Okolo 6. hodiny večer 13. októbra opustila svoj príbytok a povedala nájomníčke Annie Clements, že odchádza za istým pánom, ktorého nedávno stretla.
Po západe slnka toho dňa si jej priateľka Constance Linfield všimla, ako Ellen a Topper, čo bol výraz pre dobre oblečeného gentlemana tej doby, vychádzajú ruka v ruke z neosvetleného dvora za Wellington Public House, ale nevenovala im pozornosť. O niečo neskôr ďalší priateľ James Styles zbadal Ellen osamotenú, sotva schopnú stáť na nohách, ako sa opiera o bránu na Marpet Place. Styles predpokladal, že je opitá a možno spadla, pretože sa zdalo, že ju niečo bolí, a tak ju podopieral, kým nedošli k jej podnájmu. Kým ju uložil do postele, zmietala sa v krčoch a v mukách sa chytala za brucho a hruď. Ten pán s fúzami a čiapkou mi dal dvakrát napiť z fľaše, ktorej bola biela látka, vzlikala. Kým Elenina domáca a ostatní vrátane vojaka Lionela zostali pri nej, Styles privolal doktora Johnsona z nedalekého Lambeth Medical Institute. Ale kým Johnson prišiel, Elenine krče boli také strašné, že ju malá spoločnosť nedokázala udržať na mieste, keď sa zmietala na matraci a lapala po dychu. Lekár okamžite rozpoznal jej príznaky a jednoznačne vyhlásil, že ide o otravu. Prišla polícia a na Johnsonov príkaz ju previezli do nemocnice svätého Tomáša. Mladá žena však otrave podľahla cestou. Pitva o 2 dni neskôr odhalila v jej žalúdku smrteľnú dávku strychnínu. Koroner Thomas Herbert potvrdil, že niekoľko posledných hodín musela stráviť v mučivých bolestiach. Angus McLaren v knihe Prescription for Murder opisuje strašnú agóniu spôsobenú použitím strychnínu. Citujem. Najdesivejším aspektom je, že hoci sú krče strašné, nestrácate vedomie. V skutočnosti sú mentálne schopnosti zväčša nenarušené až do momentu smrti. Viete, že zomierate. Prvými príznakmi sú pocity strachu a hrôzy, po ktorých nasleduje svalová stuhnutosť, zášklby tváre a nakoniec krče celého tela. Telo sa uvoľní a potom opäť udrú krče. Máte pocit, že sa dusíte. Smrť je v skutočnosti spôsobená anoxiou, nedostatkom kyslíka v dôsledku sťahovania pľúc. Všetky svaly stuhnú a tvár a pery zmodrajú. Smrť nastáva za 1 až 3 hodiny a tvár je strnulá v strašidelnom úsmeve. Koniec citátu. Krim nakupoval nástroje svojho remesla, strychnín a iné formy jedu v Priest's Chemist na Parliament Street 22. Keďže bol diplomovaným lekárom, ktorý navštevoval sériu prednášok v nemocnici svätého Tomáša, alebo si to aspoň vymyslel, nemal problém získať, čo chcel. Keďže podľa zákona musel podpisovať týždenný register predaja, môžeme sledovať každú smrteľnú objednávku. Pri spätnom pohľade sa dobre pripravil na smrť Ellen Danworth a ďalších. V prvom oktobrovom týždni napríklad nakúpil Nux Vomica v tekutej forme. Obsahovala 2 alkaloidy, brocín a strychnín. V sobotu 10. októbra si objednal želatínové kapsuly, ktoré si vyzdvihol 13. októbra a usúdil, že sú príliš veľké. A tak škatuľku vrátil a objednal si menšie, tie, ktoré boli označované ako number 5. Ellen Danworth, ktorá zomrela 13. októbra, zrejme zabila tekutina, ktorú jej namiešal do nápoja. Jeho ďalšia obeť, pouličná prostitútka Matilda Clover, s najväčšou pravdepodobnosťou podľahla otrave po užití strychninovej tabletky. 27-ročná Matilda Clover, hnedooká s miernym predkusom a príjemným úsmevom, žila na Lambeth Road 27 so svojím dvojročným synom, domácim pánom a pani Wavels a slúžkou Lucy Rose. Chlapcov otec Matildu opustil
a donútil ju odísť na ulicu, aby si zarobila na mesačný nájom a zároveň si mohla dovoliť svoj nezdravý zvyk pitia alkoholu. Gates ti slúži, že týždeň predtým, ako ju zabili, začala navštivovať doktora Grahama, aby sa vyliečila z alkoholizmu. Aby upokojil jej závislosť, predpísal jej sedatívum. Bromid draselný. Mnohé z toho, čo sa dialo bezprostredne pred a počas noci 20. októbra, pochádza od očitej svedkyne Lucy Rose, ktorá vypovedala pri neskoršom vyšetrovaní. Claver v ten večer po zotmení vyšla zo svojej izby, celkom čulá, pravdepodobne usúdila Lucy, aby sa stretla s mužom menom Fred. To je všetko, čo o ňom vedela. Jediným dôvodom, prečo sa k tejto informácii dostala, bolo špehovanie. Keď deň predtým utierala prach v izbe, všimla si lístok ležiaci na písacom stole slečny Claver, na ktorom stálo, citujem: Stretneme sa pred Canterbury o 7:30. Ak môžeš, príď čistá a triezva. Pamätáš sa na tú noc, keď som ti priniesol topánky? Bola si taká opitá, že si sa so mnou nedokázala rozprávať. Prosím, prinesi so sebou tento papier a obálku. Tvoj Fred. Koniec citátu. Claver sa vrátila domov s mužom niekedy okolo 9:00 večer. V hale bola olejová lampa, ktorá nevydávala veľmi dobré svetlo, spomínala Lucy, ale žiara bola dosť jasná na to, aby zistila, že ide o vysokého muža s fúzikmi, ktorý mal na sebe hodvábny klobúk a plášť s pelerínou. Nechala pána v izbe a sama vyšla von po pivo. Neskôr, Lucy si nebola istá časom, muž odišiel sám. Niekedy okolo 3:00 hodiny ráno celý dom prebudil Matildin výkrik. Keď Lucy a manželia Vavlsovci vošli do jej izby, našli ju nahú, celú vydesenú na posteli. Dávila sa a začala zvracať. Skrútená v agónii, chytajúca stĺpikov postele, kričala, že ten Fred jej dal tabletky, o ktorých teraz vedela, že sú otrávené. Privolali lekárov, ale nemohli urobiť nič, aby ju zachránili. Matilda Claver zomrela v záchvate bolesti, približne o 7:00 hodine ráno. Na nešťastie, jej smrť nebola oficiálne zaznamenaná ako vražda. Jej lekár, doktor Graham, diagnostikoval, že žena podľahla zmiešaniu nadmerného množstva alkoholu, pravdepodobne brandy, so sedatívami, ktoré jej predpísal, čo by podľa neho mohlo vyvolať rovnaké telesné krče, aké utrpela. Stručne povedané, jej skon opísal ako v prvom rade delirium tremens a v druhom rade synkopu. Delirium tremens je možné preložiť ako stav šialenstva spojený s trasom a označuje alkoholické delírium, ktoré môže viesť k ohrozeniu života, pretože vzniká v dôsledku náhleho prerušenia užívania alkoholu. Synkopa je typ zmeny vedomia, ktorý predstavuje náhle a krátke bezvedomie. Keby lekár viac čítal noviny, možno by narazil na článok s názvom Lambecká záhada o zvláštnych krčoch slečny Danworth spred týždňa, ktoré sa zhodovali s tými, aké zachvátili slečnu Claver. V prípade Danworth to polícia právom označila za chladnokrvnú vraždu. Prečo sa úrady rozhodli nesledovať svedectvo Matildy Claver o jej záhadnom Fredovi a jeho jede, sa môžeme len domnievať. Lucy Rose im dokonca uviedla, že Claver sa priznala, že stretla muža, ktorý jej sľúbil, že jej dá tabletky proti pohlavným chorobám a že teraz verí, že ten muž mohol byť Fred. Ale až o 6 mesiacov by Matildu Claver považovali za druhú obeť sérii podobných otrav v južnom Londýne. Keď 22. októbra
Na cintoríne v Teutingu uložili do zeme lacnú rakvu Matildy Clavr, ani metropolitná polícia, ani Scotland Yard nepredpokladali, že majú na krku niečo, čo by sa dnes nazývalo sériovými vraždami. Aj v tomto prípade musíme brať do úvahy mentalitu doby, aj iróniu. Clavr bola prostitútka a prostitútky vo viktoriánskom Londýne umierali každú noc rukami mužov, ktorí si ich vyžiadali. Taký bol ich život. Žili nebezpečne. Keď ich našli mŕtve, nejedna počestná londýnska rodina, ktorá čítala o vraždách The London Times, považovala takéto tragédie za percentuálny faktor. Obyčajný Londýnčan nebol bez výčitiek svedomia. Dokázal to súcitom s pouličnými prostitútkami, ktoré v roku 1888 vo Whitechapel zohavil Jack Rozparovač. Ale nemal trpezlivosť, keď išlo o vládne pokrytectvo. Štátnici odsudzovali prostitúciu, ale tá prekvitala, dokonca aj potom, čo na ňu upozornil Whitechapelský vrah. Zdá sa, že prostitúcia bola pomerne prosperujúcim remeslom, ktorého klienti patrili k tým najváženejším. Ako hovorí Reader v knihe Život vo viktoriánskom Anglicku. V Londýne obchody a viac či menej slušné domy na Strande a Haymarkete cez deň inzerovali postele na prenájom. Večer bolo možné vidieť mužov všetkých tried, ako v značnom počte vchádzajú a odchádzajú. V roku 1882 výbor snemovne lordov poznamenal, že prostitúcia mladistvých od neuveriteľne mladého veku narastá do desivého rozsahu, a to najmä v Londýne. Polícia však považovala prostitútky za čierne ovce na svojom zozname. Londýnska polícia venovala 10 ročia tomu, aby takýmto ženám čo najviac sťažovala život, dodáva Angus McLaren. V 70. rokoch 19. storočia strážnici zatvorili mnohé kasína a tančiarne, čím vyhnali prostitútky do nebezpečnejšieho ruchu na uliciach. V 80. rokoch 19. storočia ich polícia prenasledovala na verejných priestranstvách a využívala zákony o tuláctve na zatýkanie tých, ktoré boli jednoducho podozrivé z prostitúcie. V novembri 1881, mesiac potom, čo zabil slečnu Clavr, dostal doktor Cream, alebo ako ho poznal Londýn, doktor Neil, telegram od svojej rodiny, v ktorom ho žiadali, aby sa vrátil domov na konečné vyplatenie majetku svojho otca. A tak urobil potrebné opatrenia na cestu, vrátane nadviazania vzťahu s rafinovanou Laurou Sabatini. Zoznámil sa s ňou na výlete v Hertfordshire a keď si uvedomil, že už nie je mladý muž, tento zvláštny zvrat spôsobil, že sa rozhodol, že chce mať úctyhodnú peknú manželku, s ktorou by sa mohol predvázať v spoločnosti. Pred odchodom z Anglicka si poistil miesto v jej srdci tým, že financoval Lorin vysnívaný podnik, módny salón vo West Ende. Okrem toho ju a jej takmer hluchú matku sprevádzal po Londýne. Pozýval ich na večere do elegantných reštaurácií a ukazoval im najkrajšie pamiatky. V Liverpoolskom prístave ju poboskal na rozlúčku a 7. januára 1892 nastúpil na loď SS Sarnia. Plánoval sa čoskoro vrátiť do Londýna. A skutočne, po 4 mesiacoch sa Cream vrátil do Londýna. Do 2. apríla sa ubytoval v apartmáne v hoteli Edwards na Euston Square a o týždeň neskôr obnovil pobyt na svojej starej adrese 103 Lambert Palace Road. Bolo to, ako by nikdy neodišiel. Okamžite nadviazal kontakt so Sabatiniovcami. A v ich dome, v Berkhamsteade v Herefordshire, vyznával lásku k Lore a prehováral ju k zásnubám.
oslavovali, večerali a v priebehu niekoľkých nediel dokonca sprevádzal svoju snúbenicu na bohoslúžby. Galantný až do špiku kostí, hral bezúhonného, vynikajúceho džentlmena dobrej vôle a úplného dobrodinca. To bolo v trávnatom kraji Hertfordshire. Ale v Londýne žil iným životom a vrátil sa k záletnému životu a k ženám. Pri potulkách po Piccadilly si všimol mimoriadne peknú mladú ženu s príťažlivou postavou a pohľadom, ktorý na ňo upierala pred St. James Hall. Podľa jej výzoru a spôsobov v nej spoznal pouličnú spoločníčku, ktorá hľadá klienta. Poklepal jej na rameno a predstavil sa ako doktor Thomas Neal z Ameriky, ktorý v súčasnosti ordinuje v nemocnici svätého Tomáša. Zapôsobilo to na ňu a nasledovala ho do hotela Palace na Garrick Street, kde sa zdržali až do rána. Pri večeri a fľaši burgundského sa dozvedel, že sa volá Low Harvey a býva na Primrose Hill 55 Thousand Road, St. John's Wood. Klamala. Jej skutočné meno bolo Louisa Harris a žila na Thousand Street s vodičom omnibusu menom Charlie Harvey, ktorého priezvisko používala. Harvey, opatrná žena, bola oveľa bystrejšia ako ženy, s ktorými sa Cream doteraz stretával a mala dostatok skúseností s mužmi, ktorí jej tvrdili, že pochádzajú zo zahraničia. Dostalo sa jej nepríjemného zaobchádzania zo strany mužov, ktorí sa tvárili ako džentlmeni a využívali svoj vzhľad a sladké reči, aby mohli ukázať pravú tvár, keď sa s naivnou ženou ocitli o samote. Lou teda spoľahlivo rozlišovala úprimných od nečestných a preto si rýchlo uvedomila, že na Thomasovi niečo nesedí. Táto intuícia jej zachránila život. Keď bol Cream o niekoľko mesiacov neskôr obvinený zo svojich zločinov, spomenula si na stretnutie s ním. Nosil okuliare so zlatým rámom a mal veľmi zvláštne oči. Pokiaľ si pamätám, mal na sebe oblek a na ruke niesol dlhý Macintosh. To je konkrétny druh dlhého kabátu. Hovoril cudzím prízvukom a spýtal sa ma, či som niekedy bola v Amerike. Povedala som, že nie. Mal staromodné zlaté hodinky s retiaskou z hodvábu. Povedal, že bol v armáde. Predtým, ako odišli z hotela, sa dohodli, že sa ešte v ten večer stretnú na poháriku a v divadle v Oxford Music Hall. Dohodli si stretnutie na 19:30. Na stanici podzemnej železnice Charing Cross, ktorá susedí s nábrežím. Bola však prekvapená, keď jej povedal, že jej prinesie nejaké tabletky, ktoré by mala užiť v jeho prítomnosti. Si taká krásna, ale tvoje líca sú príliš bledé, povedal jej. To vyplýva zo života v mestskom Londýne. Tieto tabletky ti navrátia do tváre ružový nádych, môj padlý aniel. Jeho aniel však nespadol až tak hlboko, aby nezacítil klamstvo. Hoci sa Louis stretla s Creamom v určenom čase, ale bola rozhodnutá byť opatrná. Večer sa ukázal ako celkom zaujímavý, ako si naň spomenula Lou Harvey. Išla som s ním do Northumberland Public House. Dali sme si pohár vína a potom sme išli späť na nábrežie, kde mi dal dve tabletky. Ale keďže sa mi nepáčili, predstierala som, že ich dávam do úst. A keď sa náhodou pozrel inde, hodila som ich do vody. Potom povedal, že musí byť v nemocnici svätého Tomáša kvôli svojim aktivitám, opustil ma a dal mi 5 šilingov, aby som išla do Oxford Music Hall, pričom mi sľúbil, že sa stretneme o 11. hodine. Nikdy však neprišiel. Cream nemal dôvod sa ukázať, pretože o 11. hodine bol určite inde
a pripíjal si na to, čo považoval za poslednú noc slečny Lou Harvey na tejto zemi. Ale mala viac než len šťastie. Táto slečna bola šikovná. Ako veľmi bola šikovná, sa ukáže až o nejaký čas. Na Krímové skutočné činy však zatiaľ ani náhodou nepadol tieň podozrenia, čo zvyšovalo jeho sebavedomie. Myslel si, že jeho dokonale nenápadné metódy by mu závidel aj Jack Rozparovač. Rozparovač si predsa zašpinil svoj večerný oblek od krvi, zatiaľ čo Thomas sa nemusel trápiť krvou svojich obetí. Rozparovač sa po každej vražde musel skrývať, v tieni pred policajnými lampášmi, ale jeho metóda mu umožňovala, aby medzi sebou a svojimi obeťami urobil mnoho krokov pred prvým náznakom nečistej hry. V skutočnosti mohol svoj nástroj skazy použiť doslova za bieleho dňa uprostred Trafalgar Square, keby mal na to chuť. Podstrčím tabletku, povedz im, že teraz sa budú cítiť lepšie a spoľahni sa na výsledok. Ale majster Jack ho aj tak prekonal, veď či nezabil dve obete za jednu noc? Krím sa nad tým zamyslel. Čo mu bránilo v tom, aby tento výkon ešte prekonal? Stačilo, aby v jednej klietke našiel dve holubice, ktoré by boli dosť hlúpe na to, aby ochutnali jeho pilulky z akéhokoľvek dôvodu, ktorý by si dokázal vymyslieť. Ellen Danworth prehotla tabletku bez problémov, rovnako ako Matilda Clover. A domnieval sa, že aj Lou Harvey prehotla tabletku. Všetko ľahké ženy. Krím si predstavoval dve ženy pochybnej povesti v jednej miestnosti, ktorý môže podať smrtiace pilulky naraz. A napokon, lepšie ako Jack Rozparovač, ktorý musel počas jednej noci opustiť teplo domáceho krbu dvakrát. A tak začal snívať o dvoch obetiach, ktoré by podstupovali nekonečné utrpenie naraz. Dve ženy, ktoré by zomierali naraz. Neskoro večer, 11. apríla 1892, sledoval Krím Alice Marsh a Emu Shriver, dvojicu, ktorú práve stretol, ako sa potulujú, v St. George Circus. Videl ich z ponurého chodníka na Stamford Street a pridal sa k ním. Po vrzgajúcich schodoch čísla 118 sa trojica dostala do chodby, odkiaľ viedla cesta do oddelených izieb dievčat. Odomkli, vošli do Elisinej izby a zapálili lampu. Krím sa usmial. Samozrejme, mužovu dobrú náladu pripisovali jeho očakávaniam, toho, čo bude nasledovať, o samote s dvoma mladými, povoľnými ženami. Elise mala 21, Emma 18. V lákavej samote bytu. Sľúbili si, že s ním budú piť. Možno s ním budú robiť viac. A potom, a práve preto sa usmial, možno ochutnajú jednu z jeho roztomilých tabletiek, ktoré nosil vo svojej leštenej koženej taške značky Glenston. Pilulky, povedal im, zabraňovali chorobe, ktorá tak bujne a ktorej sa ženy v tejto profesii toľko obávajú. Inak povedané, presvedčil ich, že jeho tabletky zabraňujú tehotenstvu. Nesmieme zabudnúť, že Krím sa predstavoval ako lekár a preto pre ženy nebolo ťažké uveriť jeho historke s tabletkami. Ženy pozorovali muža, ako kladie vrecuško na stolík. Správal sa pedantne, ale preukazoval galantnosť, jemnosť a dokonca trochu plachosti. Nič z toho nebolo viac ako ukážka Krímovho hereckého talentu. O tom však ženy nemali tušenia. Najmä Alice bolo ľúto tohto doktora Neela, osamelého, ktorý práve prišiel z Ameriky. Bol v meste osamelý a stále bez priateľov. Poradili sa,
a spoločne sa rozhodli, že dnes večer tomu úbohému neznámemu doprajú trochu ženského pohľadenia. Ale musíme byť potichu ako myši, aby si nás nevšimla majiteľka domu. To bola jediná Elisina požiadavka. Myslí si, že sme herečky v meste. Toto by ju nepotešilo. S týmito slovami žena zhodila svoju blúzku na zem, čím odhalila korzet s bielými volánmi a šnúrkami. Povzbudivo mrkla na kamarátku a naznačila jej, aby sa pustili do skutočnej show. Keď sa milostná hra skončila, trojica povečerala sladové pivo a konzervovaného lososa, ktoré mala Elis v zásobe. Thomas zbrašne vybral bankovky, ktoré hodil na stôl, a potom povedal: Dovoľte mi, aby som bol na tento večer vašim osobným lekárom. Prečo nie? Emma sa uškrnula. Pred chvíľou si bol náš pacient, zasmiala sa. Doktor Neil, ich priateľ, otvoril svoj kufrík s radosťou dieťaťa. Ženy žasli pri pohľade na malé fľaštičky zastrčené do malých vreciek vo vnútri tašky. Hranaté fľaštičky, zaoblené, fľaštičky s korkovou zátkou, fľaštičky s uzáverom, zelené, modré, čierne a biele. Keramické fľaštičky a sklenené fľaštičky. Niektoré mali etikety s čudnými slovami a zvláštnymi rovnicami. Niektoré boli označené papierom, na iných bolo napísané elixír taký alebo elixír onaký. Niektoré boli prázdne. Z jednej z posledných si Krim vysypal do dlane 6 želatinových bielých tabletiek a každej zo žien podal 3. Vezmite si ich pred odchodom do práce, povedal im. Pri ďalšom stretnutí vám prinesiem ďalšie. Si istý, že fungujú? Emma sa spýtala. No, môžete sa na to spoľahnúť, prikyvol. Ako niečo, čo ste ešte nikdy neskúšali. Bola zakliatá hodina, asi 2 hodiny ráno, keď lekár opustil Stanford číslo 118. Vonku zamrmlal dobrý večer miestnemu strážnikovi Kamlimu, ktorý sa na oplátku dotkol prilby. Obaja muži sa vydali svojim smerom, pozdĺž Temže. Vo vnútri domu, ktorý doktor opustil, bolo ticho. Až kým sa okolo 2:30 ráno neprebudila domáca pani Charlotte Vogue, ktorú prekvapil zvláštny zvuk z poschodia, na ktorom bývali jej nájomníci. Čoskoro nasledovalo stonanie, potom strašný rytmus výkrikov, ktorý sprevádzal hrozný buchot. Pani Vogt zburcovala svojho manžela a obaja sa vyškriabali z postele a v tme šmátrali po svojich šatách. Na vrchole schodiska manželia našli Elis Marsh, ako sa trasie na koberci na chodbe. Jej telo bolo sinavé a strhávalo sa v krčovitých gestách. Rukami sa chytala niečoho nad otvorenými ústami, ako by sa snažila chytiť do dlaní vzduch, ktorý by sa mohol dostať do jej pľúc. Neschopná prehltnúť, vyplula žlč. Zvnútra izby Emmy Shriver sa ozývalo búchanie. Keď pán Vogt trhol dnu, videl, ako mladšie dievča trpí podobnými krčmi a jej telo sa skrúca v polohách, ktorých podľa neho ľudské telo ani nebolo schopné. Jednou nohou udierala do steny a rukami hmatala po kyslíku. Voltovci privolali policajta, ktorý zasa zavolal záchranný voz, ale kým doviezol ženy do svätého Tomáša, obe zomreli. Bitva odhalila u oboch obetí smrteľné dávky strychnínu. Vraždy sa zhodovali s vraždou Lambeckej záhady, Ellen Danvers, pred 6 mesiacov. Scotland Yard to vzal na vedomie. Domnieval sa, že po uliciach Lambertu sa potuluje travič.
O tom, že Thomas Neil Cream bol zlý človek, niet pochyb. Cream vraždil a poriadne si to užíval. A nezastavil sa pri tom. Ako dôkaz, že jeho zločiny boli premyslené, si vezmeme jeho vydieračské úsilie zamerané na obohatenie sa na jeho zločinoch a zároveň na presmerovanie viny na nevinných Londýnčanov. Nezabúdajme, že o to isté sa pokúsil v Chicagu, keď z otravy Daniela Scotta obvinil nezúčastneného lekárnika. Mala to byť práve Creamová chamtivosť, ktorá by mu nakoniec priniesla pád. Svojimi machináciami riskoval a neskôr to oľutoval. 5. mája dostal zástupca koronera George Percival, ktorý viedol vyšetrovanie vraždy slečien Shriver a Marsh, zvláštny list podpísaný istým Williamom H. Murrayom. Rukopis nenápadne poukazoval na istého doktora Waltera Harpera z nemocnice Svätého Tomáša, ako na vraha dvoch prostitútok na Stamford Street. V tom istom čase si doktor Joseph Harper z Barnsteplu otvoril poštu a našiel list od toho istého Murraya, ktorý obviňoval jeho syna Waltera z rovnakej dvojnásobnej vraždy. Autor listu sľuboval, že za 156 libier zničí dôkazy, ktoré mal a ktoré jednoznačne spájali Waltera s týmito úmrtiami. Harperovci, tým otca a syna chirurgov, ktorí mali bezchybnú povesť, dvoch najlepších londýnskych lekárov, urýchlene informovali políciu o tejto šialenej hrozbe. Polícia, ktorá ani v najmenšom nebrala do úvahy vážnosť oboch Murrayových listov, informovala obvinených Harperovcov, aby si nerobili starosti, ale aby ich informovali v prípade, že by pokusy o vydieranie pokračovali. Scotland Yard začal uvažovať, či tento Murray nie je ten istý vydierač, ktorý pod pseudonymom O'Brien, detektív, napísal v októbri koronerovi Percivalovi a obvinil populárneho poslanca ako vraha Ellen Danvert. Vtedy, rovnako ako teraz, dostal obvinený Frederick Smith aj list, v ktorom požadoval peňažnú sumu 3000 libier za to, že vydieračovi zabráni odovzdať svoje informácie metropolitnej polícii. Ďalšie vyšetrovanie odhalilo, že fantóm M. Mellon sa pokúsil rovnakou formou vydierania vylákať 2500 libier od dvoch rôznych ľudí, ktorých očiernil a označil ako vrahov Matildy Clover. Doktora Williama Birdbenta z Portland Square, ktorý ordinoval v nemocnici Svätej Márie, a vysokopostaveného aristokrata Lorda Russella. Polícia pociťovala len zmetok. Matilda Clover predsa nebola zavraždená. Alebo bola? Pretože rukopis a tón všetkých listov boli veľmi podobné, Scotland Yard pri ich opätovnom skúmaní preveril, že ich napísal ten istý človek. Ak je to tak, prečo by M. Mellon považoval smrť slečny Clover za niečo iné ako prirodzenú? Ibaže by to vedel lepšie. Po vražde Alice Marsh a Emmy Shriver obnovila metropolitná polícia za asistencie Scotland Yardu pátranie po travičovi z Lambertskej záhady. Preštudovali záznamy o predaji v lekárniach a hľadali mená známych zločincov, ktorí si mohli kúpiť jedy pred a počas sledovaného obdobia. Prehľadali byty už vyšetrovaných ľudí s vražednou minulosťou, najmä tých, ktorí mali záznam o užívaní drog alebo bytí žien. V byte Williama Slatera na Caledonia Road, známeho zločinca so zjazvenou tvárou a záznamom o násilnom zločine, našli strážnici Nux Vomicu a Morfium a tak Slatera okamžite zatkli. Vyšetrovateľom sa ho však nepodarilo spojiť s vraždami Danvert a Marsh a Shearer, ale paradoxne ho spojili s inou vraždou, s vraždou priateľky, ktorá ho opustila, istej Annie Bowden.
Keď sa podozriví v Londýne neobjavili, Scotland Yard sa zaoberal ďalšou myšlienkou. Keďže k vraždám došlo s odstupom 6 mesiacov, v októbri 1891 a v apríli 92 na Scotland Yarde prevládal názor, že vrahom bol námorník, ktorý vraždil medzi prístavmi, možno člen posádky nákladnej lode, ktorá prevážala liečivá a prístroje na britský ostrov a z neho. Dr. Cream by pravdepodobne pokračoval bez podozrenia, nebyť jeho vlastnej sebakritiky. Štúdie sériových vrahov odvtedy viedli k hypotéze, že mnohí z nich sa dopúšťajú chýb, vo vnútri nevedome dúfajúc, že ich chytia. Či už to platí alebo nie, Cream sa ukázal byť pánom svojho osudu. Spriatelil sa s urasteným, dobromyselným, bývalým detektívom z New Yorku, Johnom Haynesom, ktorý býval nad Armsteadovým fotografickým štúdiom na Westminster Bridge Road 129 a kde si v apríli 1892 nechal urobiť fotografie a vyfotil sa s ním. V tom čase sa v meste hovorilo o vraždách na Stamford Street, ku ktorým došlo len niekoľko nocí predtým. A Haynes a Cream pod pseudonymom Neil rozprúdili dialog na túto tému. Haynes sa vzhľadom na svoje povolanie zaujímal o zločin a strychninové vraždy pozorne sledoval, alebo si to aspoň myslel, pretože zistil, že znalosti jeho nového priateľa doktora Neela o tejto téme sú preňho výnimočne rozsiahle. Pri večeri si muži porovnávali poznámky a Haynes sa veľmi prekvapilo, keď počul, ako Cream spomína podrobnosti o vraždách a dokonca mená dvoch obetí, o ktorých sa nikdy nedočítal. Hovoril o Matilde Clover a Lou Harvey. Po jedle sa obaja muži prechádzali po zotmení v Lambeth, pričom Cream sa na jednom mieste zastavil a ukázal na blikajúci priezor nad adresou Lambeth 27. Tam, John, pozrite, vchodové dvere, ktorými vošli, v noci 20. októbra. V poslednej noci slečny Clover. Clover, bola to hlúpaňa, keď pustila do svojho domu muža, ktorého sotva poznala. Ale na druhej strane, ženy z jej špinavej vrstvy nežijú z mozgovej kapacity, všakže... Cream sa uškrnul. Kým ona odišla po pivo, vrah si zjavne pripravoval svoj čin. Zo želatínových tabletiek odstránil fóliu, boli tri, a vložil si ich späť do vrecka vesty. Keď sa vrátila s krčmi, s úsmevom ich vytiahol a oznámil: tu máš, čo som ti slúbil. A povedal jej, že je predavač tabletiek z Ameriky a prinesie jej liek proti pohlavným chorobám, takže o účinku nepochybovala. Natiahla sa po nich, ale on ich pevne zovrel v pesť a povedal: až sa pomilujeme, moja drahá, som zdravý, nebudeš ich pri mne potrebovať. Po skončení romantického zážitku si sadli v kuchyni, aby si vychutnali nápoj. Teraz, skôr ako odídem, nechaj ma pozrieť sa, ako si berieš tieto tabletky, povedal jej. Nehryz ich, ak to urobíš, sú horké. Len ich prehltni celé a zapij ich pivom. Videl, ako ich hltala jednu po druhej. Potom si dal na hlavu klobúk, vzal si kabát a povedal, že sa zastaví nasledujúci večer. Potom jej povedal, aby išla spať a vytratil sa do noci. Úžasné. Odkiaľ to všetko viete? Haynes sa začudoval. Cream sa opäť uškrnul. Všetko predpokladám. No, vy ste celkom dobrý odhadca, pane, prikývol Haynes. Viem, že vy detektívi takto nepracujete. Žiadne domnienky, iba fakty. Prosím, odpuste mi to rozprávanie. Nie, bolo to celkom zaujímavé. Nezabúdajte, Neil, že fakty klíčia s predpokladov.
Asi tak ako diagnózy lekára. Presne tak. V skutočnosti som sa o ten prípad začal zaujímať práve tak, že som si prečítal posmrtné správy obetí British Medical Journal. Vysvetlil Krim. Aha, prosím vás, pokračujte. Povedzte mi o tej, ako sa volala, Louise Harvey? A jej príbeh som musel v novinách prehliadnúť. Lou Harvey, opravil ho Krim. Predstavujem si, že skrátila meno Louisa alebo Louis. Tu je Waterloo Bridge. Prejdeme sa po ňom a ja vám ukážem, kde jej dal tabletky, ktoré ju zabili. A tak viedol Hainsa cez most a vysvetľoval mu, ako sa stretol s Lou Harvey. Ale samozrejme, rozprával to z pohľadu tretej osoby. Keď sa dostali na severný breh Temže, zastavil sa pod lampou vedľa nábrežia, kúsok južne od stanice Charing Cross. Tu stáli, práve tu, ukázal Cream. Práve dopili víno z Northumberland, mali byť na ceste do Oxfordu na oddychový Waterville, ktorý sa začína o 8:30, ale on ju zdržal s priznaním, že ju musí na chvíľu opustiť, lebo si to vyžaduje jeho uponáhľaná práca. Tu si dovolím malú poznámku. Waterville znamená zábavný divadelný program so spevom a tancom. Niečo ako predchodca operety, variete a muzikálu. Môžeme sa vrátiť k príbehu. Vložil do jej malej ruky v rukavičke peniaze na predstavenie, kde jej sľúbil, že sa s ňou stretne ešte pred oponou a potom dve želatínové tabletky. Pre vašu zdravšiu farbu, povedal jej. Tá hlúpaňa mu uverila a zhotla ich. No a potom? Predstavujem si, že sa po tej peknej scéne odčuchtal preč a nechal ju tam stáť na prahu pekla. Haynes sledoval Nilove oči, zasnené a prežiarené vlastným rozprávaním. Kde podľahla otrave? Spýtal sa detektív. Zomrela v Oxforde? Viem si to predstaviť. Nemohla žiť dlhšie ako 2 alebo viac hodín. Strašné. Strašné, pokrútil Haynes hlavou. Z tých vašich hrôzostrašných príbehov mi vyschlo v ústach, Neil. Kde by sme sa mohli napiť? Opýtal sa Haynes. Northumberland je za rohom. Tadiaľto. Poďte. Ukážem vám miesto, kde sedel vrah a jeho milá, keď si spolu dali jej posledný drink. Haynes ho nasledoval a pozoroval, ako tento Neil krížuje z jednej ulice na druhú, manévruje po hmlistých nočných uliciach Londýna s väčšou obratnosťou ako domáci občania. A sleduje kroky Traviča, ako by ich poznal naspameť. Haynesovým najlepším priateľom v Londýne, ktorý sa snažil využiť svoj vplyv, aby mu zabezpečil prácu tam, kde pracoval, v Scotland Yarde, bol inšpektor Patrick McIntyre. Deň po stretnutí s Neilom navštívil vyšetrovateľa, aby mu porozprával svoj príbeh o tomto podivnom mužovi. Hovorím ti, Paddy, poznal miesta, časy, celý ten rozruch a dokonca aj ich rozhovory. Samozrejme povedal, že si to len domýšľa, ale ja som sledoval jeho výraz, keď hovoril. A viem, že to znie neuveriteľne, ale prisahal by som, že tam bol. Ako by tie úbohé dievčatá dôverne poznal. Mal som najsilnejšie nutkanie spýtať sa ho, ako vyzerajú nahé. Zasmial sa. Ale bál som sa, že by som to mohol prehnať. McIntyre, obrovský muž za obrovským stolom, si podopieral obrovskú bradu na 10 oblúkovitých prstoch. Špúlil pery, počúval, mračil sa pod ťarchou obrovských myšlienok. Zamrmlal. Clever.
Claver. Claver, Harvey, Low Harvey. Vzdychol si a posadil sa do svojho obrovského kresla, ktorého pružiny pritom vrzgali. Meno Claver poznám. Jej meno sa spája s nejakým zloduchom, ktorý sa pokusil vydierať jej známeho, že ju zabil. Zdalo sa mi to zvláštne, pretože Claver, ak je to tá istá, o ktorej tu hovoríme, sa nepovažuje za obeť vraždy. Jej lekár tvrdil, že zomrela na následky otravy alkoholom. Naklonil sa nad svoj stôl, stolička opäť zavrzgala, keď si do poznámkového bloku načrtol krátku poznámku. Hovoríte Matilda Claver? Mhm. A Low Harvey je tá druhá. Teraz mi jej meno vôbec nič nehovorí. Overím si u koronera, či sa takáto osoba neobjavila v márnici. Jedno vám môžem povedať, Johnny, prehovoril inšpektor. Odkiaľ má ten muž informácie, to mi je cudzie. S našim prípadom nie je a nikdy nebola spojená žiadna Low Harvey ani v novinách. Ale... A opäť sa natiahol na to bohapustohlučné kreslo. Myslím, že stojí za to, aby sme sa na ňu pozreli. Som naozaj rád, že ste za mnou prišli. Vtedy opäť prehovoril Haynes. Najprv som si myslel, že je to len chvastún. Ale čím ďalej sme sa dostávali na našej osobnej, malej prehliadke miest vraždy, domu slečny Dunward, sídla Alice Marsh a Amy Shriver, domu slečny Claver a potom miesta, kde mala Harvey vypiť tie tabletky, tým bizarnejšie to bolo, Paddy. Stále som myslel len na to, že... Odmlčal sa. Musím to povedať. McIntyre pokrútil hlavou. Nie, poviem to za vás, lebo aj ja rozmýšľam nad tým istým. Neil môže byť pokojne lambertský travič. Takže si myslíte, že je to možné? Spýtal sa Haynes. Johnny, som rád, že moji nadriadení nepočuli, ako to hovoríte. Snažím sa vás sem dostať na miesto detektíva, ale týmto by ste zničili svoju šancu. Prepačte, zúfal Haynes. Dobrý detektív vie, že všetko je možné. Haynes už bol na odchode. Presne tak, žmurkol inšpektor. Ešte predtým, než odídete, neviete náhodou, kde sídli ten Neil? Len pre istotu. Áno, na Lambert Palace Road číslo 118. Inšpektor McIntyre vyskočil zo stoličky tak rýchlo, že tento raz pružiny skutočne vykrikli. Lambert Palace Road číslo 118? Áno, čo sa deje? Nič, Johnny. Myslím, že ste práve dodali nášmu vyšetrovaniu nový impuls. Ten vydierač, o ktorom som hovoril, obvinil aj chlapíka menom Harper zo zabitia dvoch žien v Stanforde. Harper býva na Lambert Palace Road číslo 118, v tom istom podnajme. Takže si myslíte, že náš človek je Harper? Nerozumel Haynes. Nie. Myslím si, že náš človek je Neil. Bez toho, aby to zistil, sa nad doktorom Creamom zatiahla sieť. Tak ako prenasledoval prostitútky v Lambete, teraz ho v tichosti sledovala londýnska polícia. Zákon sa však chystal zachytiť jeho stopy a nepustiť ho, kým sa nepodarí dokázať, že je zodpovedný za zločiny, ktoré políciu zamestnávajú. To chcel Robert Anderson, šéf centrálneho vyšetrovacieho oddelenia. Podráždený jeho zdlhavosťou, nariadil vyriešiť prípad lambertského traviča. Chcel výsledky. Rýchle výsledky. Po rozhovore Johna Haynesa s Patrickom McIntyrom
úrady podnikli niekoľko dôležitých krokov. Poprvé Scotland Yard ďaka pasom zistil, že skutočné meno podozrivého lekára nie je Neil, ale Cream a že pochádza z Kanady. Po druhé, policajti začali nepretržite sledovať uvedeného podozrivého. Po tretie, prehrabali záznamy z márnice a spisy nezvestných osôb a vypočúvali miestnych občanov, aby získali akékoľvek informácie, ktoré by niekto mohol polícii povedať o údajnej smrti osoby menom Lou Harvey. Potom minister vnútra vydal príkaz na exhumáciu tela Matildy Clover. Nakoniec Scotland Yard poslal jedného zo svojich najlepších vyšetrovateľov, Frederika Jarvisa, do Severnej Ameriky, aby preskúmal osobnú minulosť podozrivého Thomasa Neila Creama. Dôstojník Cumley, policajt, ktorý si v noc vražd vymenil pozdrav na dobrú noc s mužom, zodpovedajúcim Creamovmu opisu, pri odchode z bytového domu Alice Marsh a Amy Shriver, bol pridelený k jednotke v civile, aby Creama pozorne sledoval. Čoskoro oznámil svojmu veliteľovi, Georgeovi Harveymu z divízie L, že Cream strávil množstvo večerov pred Canterbury Music Hall, pričom ženy sledoval naozaj veľmi pozorne. Po zotmení 12. mája Cumley spolu so seržantom Alfredom Wardom sledovali, ako si Cream kupuje služby prostitútky neďaleko Elephant and Castle na St. George Road a sledovali ich až do jej domu na Elliot's Row. Zdržali sa vonku, kým neodišiel, ale našťastie pre dievča nedošlo k žiadnemu násilnému incidentu. Napriek tomu polícia získavala informácie o Creamových nočných aktivitách, jeho trasách a zvykoch. Seržant Ward vyhľadal Lucy Rose, ktorá pracovala ako komorná v byte, kde bývala Matilda Clover a ktorá si pamätala, že videla Freda, Matildinho nepolapiteľného priateľa, ktorého si v tú osudnú noc priviedla domov. Jej opis sa zhodoval s Creamovým opisom. Tak ako vo väčšine profesií, aj v prípade prostitútok, existuje vnútorná sieť. Poznajú sa navzájom, ak nie podľa mena, tak podľa vzhľadu, miesta a povesti. Prostitútky viktoriánskeho Londýna sa v čase, keď ich Jack Rozparovač a Dr. Cream zabíjali, prirodzene združovali kvôli ochrane. Po šokujúcich vraždách na Stamford Street začali pouličné prostitútky z Lambertu dobrovoľne komunikovať s políciou. Dve ženy sa prihlásili s prekvapivou informáciou. Eliza Master a Lizzie May sa zoznámili s doktorom Neilom ešte 6. októbra na Ludgate Circus a dovolili mu, aby im kúpil nápoje v krčme King's Lud's Castle. Chvíľu sa rozprávali, považovali ho za neškodného, priateľského muža a imponovalo im jeho elegantné oblečenie, spôsoby a otvorená plná peňaženka. Predtým, ako sa v ten večer rozišli, im sľúbil, že sa nasledujúci týždeň zastaví v ich domove v Lamberte, aby ich pozval na nočný výlet do mesta. O niekoľko dní neskôr, ako sľúbil, kontaktoval Elizu Master, Oriental Roadhouse, na Hercules Road a povedal jej, že ju príde navštíviť. Obe ženy sa pripravili a čakali, ale on sa neukázal. Ešte v to isté popoludne ho však videli v spoločnosti inej zo svojich kolegyň, Matildy Clover. Telo Matildy Clover bolo exhumované 6. mája, píše Angus McLaren. Z hrobu, ktorý patril k chudobincu, museli vyniesť 14 rakví, kým sa podarilo nájsť tú jej. Bitvy sa ujal doktor Thomas Stevenson. Hrob bol suchý a telo preto pozoruhodne dobre zachované. Stevenson 3 týždne vykonával zložitý proces drvenia vnútorných orgánov, ich rozpúšťania v metylovom liehu a varenia, chladenia a filtrovania zvyšku. Zistil, že 6 mesiacov po smrti vnútornosti Matildy Clover stále obsahovali približne 16 gramov strychnínu. Raz také množstvo
pravdepodobne telo obsahovalo v posledných chvíľach života. Zvyšok prášku sa pri skúške prejavil fialovou farbou. Žaba, ktorej vstrekli tekutinu nájdenú v žalúdku, pečení, mozgu a hrudníku Matildy, zomrela v priebehu niekoľkých minút v krčoch, charakteristických príznakov otravy strychnínom. Pitva nenechala Stevensona na pochybách, že Matilda Claver bola otrávená. V neposlednom rade sa začali valiť obvinenia z Kanady, za čo im patrí poklona od inšpektora Jarvisa. Hovorili o mužovi Thomasovi Neilovi Creamovi, ktorého manželka záhadne zomrela potom, čo jej poslal tabletky na chorobu, ktorý bol podozrivý z vraždy v Ontáriu a s najväčšou pravdepodobnosťou zabíjal prostitútky v Chicagu. A vďaka skorumpovaným mužom spravodlivosti ho predčasne prepustili z väzenia, kde si odpikával doživotný trest za vraždu muža v Illinois. Po získaní vzoriek rukopisu doktora Creama a ich porovnaní s vydieračskými listami, ktoré nasledovali po každej vražde, londýnska polícia 3. júna zatkla Creama pre podozrenie z vydierania. Zadržali ho na policajnej stanici na Bow Street a na magistrátnom súde bol okamžite obvinený z vydierania. Uväznený vo väznici Holloway v severnom Londýne odmietol vypovedať, len sa vyhováral na svoju nevinu. V skutočnosti polícia nemala takmer nič, čo by dokázalo jeho vinu za vydieranie alebo vraždu, a on to vedel. Ale Anderson, šéf centrálneho vyšetrovacieho oddelenia, zmanipuloval zatknutie ako zámienku na jeho zadržanie v meste v nádeji, že prebiehajúce vyšetrovanie odhalí niečo priekazné. Počas následného vyšetrovania smrti Claver sa kúsky kompromitujúcich svedectiev skutočne hromadili a hromadili, až sa začal vytvárať pevný a desivý obraz osoby Thomasa Neila Creama. Vyšetrovanie sa začalo 22. júna vo Westhall v Tottingu, nedaleko miesta jej odpočinku. Počas dvojtýždňového vypočúvania John Haynes podrobne opísal svoj až príliš živý dialog s Creamom a to, že sa o Claver zmienil ako o obeti vraždy skôr, ako ju za ňu považovala polícia. Elizabeth Masters a Lizzie May rozprávali o tom, že videli Creama v spoločnosti Matildy Claver krátko pred jej smrťou. Lekárnik menom Kirby predložil účet za predaj strychnínu, ktorý podpísal Cream. Emily Sleeper, dcéra Creamovho domáceho, vypovedala, že Cream jej povedal, že sledoval prípad Lambertskej vraždy a objavil dôkazy, ktoré svedčia o vine Lorda Russella, jednej z obetí jeho vydierania. Detektív Scotland Yardu Bennett Tambridge uviedol, že v Creamovej izbe našiel obálku s načmáranými iniciálami každej z obetí vraždy v Lambete a s dátumami ich úmrtí. Cream však toto dokazovanie prežil relatívne bez úrazu. Bol to inteligentný muž a vyznal sa v zákonoch. Svojej snúbenici napísal, aby sa nebála, že polícia proti nemu nemá nič presvedčivé. Veľa fám, klebiet, to je všetko. Potom udrel blesk z jasného neba. Počas veľkej časti vyšetrovania sedel Cream spútaný na lavici a bez komentára počúval priebeh pojednávania. Ani sa nepohol a takisto nedal najavo žiadne emócie. V jednom momente na konci pojednávania, počas prestávky, sa však náhodou pozrel smerom k dverám sály, kde vypukol nezvyčajne hlasný zhon. Videl, ako do nich vstúpila dáma. Zažmurkal. Pozrel znova. Znova zažmurkal. Odhrnul si okuliare, utrel si ich šatkou a nasadil si ich späť na nos. Sústredil sa. Zbledol, prudko šklbol svojim telom. A oči sa mu vypúlili, keď okolo neho prešla. Súdny vykonávateľ zavolal jej meno. Meno dámy, ktorú polícia konečne našla živú a zdravú.
a ochotnú svedčiť. Predsedajúci prokurátor sa obrátil k žene. Slečná Lou Harvey, známa aj ako Louisa Harris, istý muž vám dal na nábreží Charing Cross dve tabletky, ktoré ste predstierali, že ste prehltli, a bez jeho vedomia ste ich hodili do Temže. Podozrievali ste ho z neúprimnosti, čo bol dôvod, prečo ste si tabletky nevzali. Povedzte nám v mene Božom, je tento muž dnes s nami na súde? Áno, je tu, odpovedala a ukázala smerom na Creama. Tam sedí, pane, živý ako sám život. Doktor Cream sklopil zrak na kolená, na svoje dve zápestia spútané reťazami. Prvýkrát ho zabolela tesnosť oceľových náramkov. 13. júla vyšetrovanie dospelo k záveru, že Cream skutočne vedome podal Matilde Claver jed strychnín. Po oficiálnom obvinení z jej vraždy ho previezli do väznice Newgate, ktorá susedí s mestskou halou Old Bailey, kde sa mal konať súdny proces. V nasledujúcich týždňoch ho obvinili aj z úkladnej vraždy v prípade smrti Nellie Danworth, Alice Marsh, Emmy Shriver a z pokusu o vraždu Lou Harvey a z vydierania. Následný súdny proces s doktorom Creamom sa konal počas 5 dní od 17. do 21. októbra. Predsedal mu sudca Henry Hawkins. Obžalovaný, ktorý vyzeral zlovestnejšie ako kedykoľvek predtým, s hustou bradou, ktorú si nechal narásť v cele, trucoval v sichravej, plynom osvetlenej súdnej sieni, zaťažený nadávkami a štiplavými poznámkami zo všetkých strán. Napriek zastupovaniu brilantným advokátom Geraldom George Kaganom sa argumentáciu koruny, ktorú viedol generálny prokurátor Sir Charles Russell, nepodarilo prekonať. Obžaloba znovu uviedla takmer tých istých svedkov ako pri vyšetrovaní prípadu Claver. Výpoveď Lou Harvey bola opäť vrcholom, ale obhajoba nepredložila žiadneho. Jej hlavným a jediným argumentom bolo, že súd nemôže odsúdiť ich klienta na základe nepriamých dôkazov. V očiach poroty však boli dôkazy rovnako silné ako jed, ktorým Cream krmil svoje obete. Stačilo 10 minút, kým sa radila porota. Vyniesla jednoznačný verdikt – vinný. Pri vynesení rozsudku sudca Hawkins povedal odsúdenému, že jeho ochota vraždiť bola, citujem, taká diabolská vo svojej povahe, plná takej chladnokrvnej krutosti, že ju možno odčiniť len vašou smrťou. Koniec citátu. Cream išiel na popravisko 16. novembra 1892. Angus McLaren uvádza. Verejné popravy obesením sa skončili v roku 1868. Popravy obesením sa teraz konali vo vnútri múrov väznice, kde boli svedkami len šerif, chirurg, zmierovací sudca a blízky príbuzný. Najväčší dav, ktorý sa zišiel na popravách, odkedy prestali byť verejné, čakal vonku v jemnom mrholení. Pravdepodobne v Londýne nikdy nebol popravený zločinec, vyhlasili isté kanadské noviny, ktorého by menej ľutoval dav, čakajúci na jeho popravu. Objavenie sa čiernej zástavy, označujúcej smrť odsúdeného, privítali hlasné výkriky a jasot. Keď sa pod doktorom Creamom rozleteli padacie dvere, bolo počuť, ako vykrikol, alebo niektorí hovoria, že vykrikol, ja som Jack. A potom večnosť stlmila zvyšok vety. Otázka znie, čo chcel povedať. Bolo to, ja som Jack rozparovač? Počas 112 rokov sa o každom, kto žil vo viktoriánskom Londýne, alebo aspoň sa to tak zdá, v tom či onom čase uvažovalo ako o kandidátovi na identitu Jacka rozparovača. Medzi podozrivými bol vysokopostavený člen kráľovskej rodiny, princ Albert Viktor,
námorník s Oidipovým komplexom, Frederick Deming, učiteľ Montagu Druid, poľský holič Severin Klosovský a dokonca aj pôrodná asistentka a potratárka Mary Pierce. Medzi smiešných podozrivých patrí Lewis Carroll, autor Alice v krajine zázrakov, a Francis Dumbledy, americký nešťastník, ktorého tiež rozmarne obvinujú z účasti na atentáte na Abrahama Lincolna. Podľa Donalda Rumbelova v knihe The Complete Jack the Ripper by skutočnosť, že Cream vyslovil tieto slová, čo bola udalosť, ktorú údajne odprisahal aj Kat, mala byť podozrivá, keďže na poprave sa zúčastnil nový komisár londýnskej mestskej polície, Sir Henry Smith. Neskôr sa mal vo svojej autobiografii pochváliť, že o prípade rozparovača vie viac ako ktokoľvek iný a napriek tomu sa o tejto udalosti nezmieňuje. Skutočnosť, že si Cream odpikával trest vo väzení v Joliet v štáte Illinois, tisíce kilometrov za Atlantikom, zatiaľ čo Jack lákal chudobné prostitútky vo Whitechapel, neodradila niektorých od presvedčenia, že Cream by mohol byť vhodným kandidátom do siene hanby Jacka rozparovača. Priaznivci tejto teórie napríklad tvrdia, že jeho rukopis je blízky tomu, ktorý sa nachádza v identifikovaných rozparovačových listoch, ale rovnako aj rukopisy niektorých ďalších podozrivých. Rovnako tvrdia, že Cream mal dvojníka, ktorý sedel v Joliet namiesto neho, kým on mohol cestovať do Londýna a páchať svoje špinavé činy v East Ende. O niečo pravdepodobnejšie vysvetlenie je, že Cream možno podplatil dozorcov Joliet, aby ho prepustili ešte skôr, než bolo zaznamenané. Steven Ryder a John Piper píšu o teórii, že Cream bol Jackom. Citujem. Väčšina túto teóriu vyvracia na základe toho, že Cream bol travič a svoje obete nemrzačil. Nedávalo by zmysel, aby otrávil svoje prvé obete ešte pred rokom 1888 a potom v tom roku náhle začal vraždiť a krúto mrzačiť, aby sa potom vrátil k tráveniu svojich nenávidených žien. Jeho trest odňatia slobody len prilieva viac ohňa do argumentov skeptikov. Koniec citátu. Keď sa zaoberáme životným príbehom postavy, ako je Thomas Neil Cream, treba byť opatrný. Čím hlbšie je šialenstvo tejto osoby, tým abstraktnejší je jeho život. Tým viac tento život generuje fikciu. Existuje mnoho pochybných rukopisov typu Poznal som Jacka rozparovača, vydávaných za skutočnosť. Dokonca vznikla aj autobiografia Jacka rozparovača, ktorá naďalej zostáva veľmi pochybná. Mnohé z týchto diel sú presvedčivé a niektoré z nich umiestňujú Creama do Londýna roku 1888 bez toho, aby sa odvolávali na skutočné fakty, ktoré by inak stáli v ceste senzačnému príbehu. Chcel teda povedať, ja som Jack rozparovač? To sa už nikdy nedozvieme. Kvôli svojmu egu, súdiac podľa toho, že sa Scotland Yardu vysmieval do tváre tým, že svoje poznatky o vraždách v Lambete prezradil každému, kto ho počúval, možno chcel jednoducho odísť s niečím, o čom mnohí z nás snívajú, s nesmrteľnosťou. Thomas Neil Cream miloval ženy. Nič nemiloval viac ako bábiky s jasnými očami, jemnou pleťou, jamkami v tvári, dlhými rukami a peknými tvármi. Boli z nich dokonalé obete. Vedomie, že v tú noc zomrú, neznesiteľnou smrťou, pomáhalo liečiť aj jeho choroby. Uvoľňovalo vnútornú frustráciu, ktorá sa v ňom nabalila za posledné roky ako sopka. Ženy boli pre Creama odporné stvorenia, ktoré zhrešili proti Bohu. A on bol ich katom. Jeho povinnosťou voči spoločnosti bolo oslobodiť svet od týchto nepravých anielov. Cream žil v dobe, keď svet robil prvý krok do voľnej spoločnosti.
a stál na hranici medzi viktoriánskou zdržanlivosťou, pevnou ako šnúrka korzetu a voľnejšími mravmi nadchádzajúceho storočia. Ženy s nevinnými očami sa pomaly stávali zvodnejšími a ochotnejšími, čo Krym veľmi rád sledoval, pretože sa tešil ich záujmu. Keď zhodnotil, že mu žena prejavila sympatie, mal už vopred pripravenú zámienku, aby ju zabil. Pretože, koniec koncov, ženy boli Luciferové pomocničky a zaslúžili si zomrieť. Viktoriánsky vek bol krásny. Nádherná doba pre život a obdobie, ktoré podporovalo rekordné vedecké objavy. Menilo filozofiu, pozdvihovalo sociálne povedomie, posilňovalo národné hospodárstvo, urýchľovalo obchod a písalo novú formu literatúry. Nebola to však doba pre niekoho, ako bol doktor Krym, ktorý mal dosť problémov žiť v konzervatívnych zákonoch, nehovoriac o nových. Nedokázal napríklad pochopiť, prečo Salomé, ktorá tancovala zvodný tanec siedmých závojov, už nepovažovali za ľahšiu ženu, ale za hrdinku, ako ju oslavoval Oscar Wilde. Autor Angus MacLaren vo svojej knihe popisuje Thomasa Kryma ako priemerného vraha, ktorého popurujúce zločiny boli výsledkom individuálnej psychopatológie spojenej so všeobecnou mizogíniou alebo nedôverou voči ženám, a to v čase, keď sa ženy hlásili k väčšej samostatnosti. Zaujímavosť jeho prípadu preto nespočíva ani tak v tom, čo nám môže povedať o ňom, ako v tom, čo odhaluje o konkrétnom sexuálnom a kultúrnom kontexte neskorej viktoriánskej spoločnosti. Spoločnosti, ktorá sa stala znepokojujúcou v súvislosti s nárastom ohrozenia povesti, zvýšeným počtom žien vo verejnom živote, zjavnou skazou a eróziou rodových hraníc. Dá sa povedať, že Krym jednoducho ničil to, čo nedokázal pochopiť. Podľa autora Williama Timonta Shorea, ktorý v roku 1923 napísal predslov ku knihe Trail of Neil Krym, uviedol, že, citujem, jeho konanie pravdepodobne riadila zmes sexuálnej mánie a sadizmu. Možno mal šialený pôžitok z pocitu, že životy nešťastných žien, ktoré sa chystal zabiť, sú v jeho moci, že je rozhodcom ich osudov. Zmyselnosť, krutosť a túžba po moci ho poháňali ďalej. Môžeme si ho predstaviť, ako sa v noci prechádza po bezútešných, nebezpečných uliciach a uličkách Lambertu a hľadá korisť, aby na niektorých z nich, aby uspokojil svoju žiadostivosť, na iných, aby si uplatnil svoj chtíč a na ďalších, aby uspokojil svoju vášeň pre krutosť. Koniec citátu. Ak ste sa dopočúvali až sem, veľmi pekne vám ďakujem za vašu pozornosť. Môžete mi napísať, čo si o príbehu myslíte a či sa vám páčilo takéto rozsiahle spracovanie. Ja sa budem na vás tešiť opäť pri ďalšej epizóde.